Ahoj, vážený divák alebo poslucháč. Práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme bajnime Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne, čo môžeme ísť? Mm -hmm. Toto je jeden z najprofesionálnejších začiatkov, Franky. vidno, že sa snažíš. Vidno, že sa snažíš. 3, 2, 1, 0. Čaute, šteniatka, vítajte pri ďalšej epizóde Lúživčák podcastu. Dneska tu máme veľmi špeciálneho, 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 špeciálneho hostia. Marcel Forgač. Celký podľa. Ahojte všetci, čaute. Len som si dnes vzal uh, telo a hlas juniora. <laughs> mojho, mojho váženého <laughs> kolegu. Povedať? a to, tento kábel nemá byť zapnutý? Nie. Okay, okay, okay. Počka, tak si cinknem. <laughs> <laughs> uh -huh. Ok. Franky zistil, že dobre idú tie podcasty, keď akorát mne nejde majk. To celé. Tak to <laughs> vlastne ho počuť aj v našich majkoch a to úplne dostačí. Aby ste vedeli, rozprával som o príbeh o tom, ako som sa hral Diablo, lebo som nemal babetko doma a využil som šancu. Kvôli tomu som si kúpil PlayStation, aj to Diablo, nemám tam nič iné. A hral som do 3. do rana, lebo som sa mal vyspať do obeda. A nevyspal som sa vôbec. O 600 som sa zobudil tradične ako s Arturkom a už som bol hore. Čo je pôjde? Videl som celý celú druhú sériu Planet Earth na Netflixe. Výborné, úplne výborné, pokiaľ som došel na natáčanie. No, ale ty si mal tiež ranu dneska, nie? Áno, áno, ja mám stále ranu. Vieš čo, my sme uh, nejakých 10-11 rokov, my sme v septembri vysielali a sme to tak hovorili, že tak my už 10 rokov spolu vysielame s Marcelom, že už sme si zvykli a tak ďalej a asi tak po hodine nám napísal posluchať, že chlapci 11. <laughs> <laughs> No, vieš čo, mám najhoršie je na tom, že, že spoločenský život skápal. než by mi, mi, bolo ľúto, len nie je lebo okolo 9. 10. sa mocem, aby som už no. smeroval do postele, lebo 4.50 mám, 4.51 mám budík. Nemám to nikdy tak zaokrúhlenie, ale 4.51 mám budík, ktorý teraz... Posledných 10 posl rokov. No, no. 11. 11. Posledných 11, 11, rokov. rokov. Stávaš 4,51. Áno, v pracovné dni. Vieš si pospať v nepracovný deň? Áno, vieš čo, Pak? hej, hej. Nezobudí ťa to 4.50? Mám taký pocit, myslím si, že sa zobudím. A urobíš si radostičku? Nie, nie. Že, že, že ešte že sa, No, akože toto radostičko, áno. Že sa zobudím a, a spím ďalej. Hm? Že už ma nenúti, že poďme, poďme. Horšie bolo, keď som vysielal od 5. do 7.00 pred Adelou a Saifom. Mhm. A dával som si budíček na 3.50 aby som opiatie prišla do rádia. O 7 som skončil a keď celá Bratislava išla do práce, ja som išiel z práce, zatemnil som si a poleškal som si, že idem si poleškať a zobudil som sa v ten istý deň, druhý krát niekde medzi, niekedy medzi 12 a 1. Ale zistil som, že to vôbec nie je dobrý nápad, lebo som nevedel, aký je deň. Je to také rozbitené. Či už idem do toho rána naozaj, alebo to je až tá druhá šichta. To je presne ako ten moment, keď som veľa šoferoval a šoferoval som a zastavil som, lebo som potreboval dospať, východ, západ a e, schrupol som si za volantom. Zistil som, že sa musím presadiť nielen na, e, na spolujazca, ale dozadu. Lebo keď som zaspal a som sa zobudil <skrý> Ježiš. a vieš, aký, bol, akože, ak, aký oh. bol systém? Bol taký systém, že som sa zobudil a že <skrý> tak som musel byť tak, že predo mnou muselo byť pole. že Keď náhodou sa zobudím <skrý> no. a ja ako teda <skrý> to ustojím, to ustojím, to takto ustojím a vtedy zistím, že to nie je pole, že, že nesmie by to byť dom alebo iné auto. Mm -hmm, Spolu jazdec tiež to bolo takéto nepríjemné. Ale keď som už potom si háčať hačať to. na zadné, tak už to bolo také, že som sa, a ok, dobre. Fú, takže sa mi snívali takéto mikrospánky, keď som oddychoval na, na nedielniciach slovenských. No, ja to vôbec obdivujem, že vieš takto oddychovať. No, už to bolo, no. už si to pýtalo, vieš čo? Bojím sa natoľko, že nedokážem mať mikrospánky. Chápem, ešte stále som, no mám, 25 som si robil, teraz mám 33, čiže mám nejakých 9 rokov, 8 mám všetko papiere. A aj napriek tomu, že mám už automat, senzory, kameru, všetko toto, ešte stále sa tak, ako keby mám tak veľký strach, že ešte mi nedovolí zaspať. Som A... unavený, minžujem všetko, som, ale... <laughs> že žuvačka pomáha, alebo niečo konzumo. Čiže ja, ja som z, z, zvykol žrať. Najlepšie boli, vieš čo, hoc v zime, len nanuky. Mm -hmm. že to ťa prebralo. A vždy, keď vidím tu niekde, že beží tu zajko alebo srna, tak sa otočím a keď takto robím hlavou, hovorím, že eh, už som unavený. Že, že sa mm -hmm. pozriem, že niečo, že už... už... Mm -hmm. Ale už to nemám, už, to, už, už som starší pán, ktorý to rieši tak, že keď je to do 200 km, to znamená, že žilina alebo bystrica, tak ide späť, to, to dotočím... Mm -hmm ale prf, jasná čo je 300 km už neotočím. To už špinkáš no to už to už ne... a boli časy keď som dal že Bratislava Michigan teda Michalovce mm. Bratislava a raz som dal späť Michigan Turčianske Teplice a Bratislava ale potom som týždeň spal to je to, mm. to je to bolo 3000 to je dosť no hej. To je dosť. to naša republika mne moje auto už minčuje. normálne že Urob si prestávku a takú kávičku mi ukáže. No. Že, to je tak. Mm. A mne moje auto, ja vypínam si to v meste, ale mimo mesta je to celkom fajn. Ja toto ne, nemám. Nemáš? Nemám. Mne Alebo to mám vypnuté. Môže o to Od to, to, toho pána, čo, čo to mal. Lebo mal to biznis pán. Čiže... Ja väčšinou, keď zapnem, no. že nech ma drží v pruhu, a vtedy vieš, že keď... Nechá, nechávam nekam, to auto robiť, aby to robilo viacej ono ako ja, tak tedy mi minčuje, že Na to som si Ale Na A to, toto držanie prestavky. v pruhu, ja keď mám ten volant a ono mi to cukne, ja som okamžite som naštvatý a na to auto. No. Že ty čo mi robíš? No. Keruj si sám, keď ťa nedržím. A teraz som ťa teda držal, Braško. Necúkaj sa mi. ja vid... no. No, no, to... Mne táto spíše, že mám prevz, prevziať riadenie a keď mu poviem, že neposer sa, tak mi povie, že SOS, mi ukáže SOS, červené a brzdí somar. <laughs> ok. Mm -hmm. Tak to, to je prvá vec, ktorú vypínam. Naštartujem, vypnem si ten blbý autostop. Skapína, ano, áno. Skapina, neskapina. A hneď zapetí, neviem, uh, lane assist alebo nejak takto. Pink, pink na dvakrát. To sú tri veci, čo dám ako v stíhačke. Ja mám šťastie, že ja to to musím zapnúť gombikom. Aha. No počkaj, no lane assist je čo? To, že ti sám krúti volant? Áno, že ťa drží v prhu, no. No tak to si musím zapnúť. Ďaká pánu Bohu, lebo to, ja rád... to musím zapnúť, Lebo to strašne nemám rád, lebo ani to nevyužívam. Boli. Ja to musím vypnúť, ja to mám stále, že... To je jedno. Máš novšieho? Ne, neviem, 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 neviem. Čo máš? Neviem. <laughs> Nevieš, ako máš káru, alebo nechceš priznať. <laughs> nemám svoju káru, chodím na požičaných, čiže sa to tak mení z času mm. na čas. 3 mesiace to vypneš. Mesi... Svoju nemáš? Mám, ale máš. to je manželkyne. A ah, okay. Ježiš, mám svoje Výkon má 49 koní a má 46 rokov To je Škodovka 120L to okrúhle svetla, vzadu žehličky volá sa Užovka a je to po odcovi, čo mi zostalo na ňom som udajne prišiel z pôrodnice, ale to som ešte nešoféroval. ale maturita, vysoká škola a rôzne ďalšie iné veci takto z renovovaného veterána mám No, A kde ho držíš? Tak v takom jednom garáži a, a raz za čas... Bol som s ním na mm -hmm. ma, Zblánil sa Marian Čekovský a, a zavolal ma s kamarátmi, tam boli všetci hokejisti na všetkých tých drahých autách. Bol tam aj pán Šoko. A, a ja som, že tak poď. A ja som prešiel tri kolečka na Slovaky a ringu. Tak som sa bál, že ma výzva Prežilo, Prežilo, ale, ale bolo si so mnou také, že mladá generácia, že pán junior, tak vás ideme natočiť. Si sadol a jak sadol chlapec bol, že Také oči! Čo to je? No nemá to veľa bezpečnostných prvkov. No pásy sú také, že poboskáš nárazník zvonka. A všetko vnútri tvrdé. To je tvrdé auto. No, no, no. Takže tak, tak toto mám. Toto mám. Treba mať lásku. Ja teraz dávam prezvať motorku, takže tiež sa starám o svoju lásku. Maličku. A to je asi najhoršia tá ranná šichta, nie? Pred, pred, tou ešte rannou show. Vieš čo, tá ranná šichta, tá, to bolo také, že myslíš tu od 5. do 7. Áno, hej, tu čo si spomínal. Že si vieš potor... čo, tí ľudia boli strašne vďační, že k niek niekto k ním hovorí a že to nie je len ako kedysi, ja som v noci cestovával a naše uh, z dopravného servisu, jedna konkrétne z sme ju volali zdenka. A tak si dopravný servis, nevyhodila jingle a 3 minúty išla skladba. <skrý> a tí ľudia majú dopravný servis alebo nič, takže boli radi, že medzi 5. a 7. sa niekto ozval. A ja, som, a ja som v podstate v tom čase si urobil nejaké takéto svoje signature a meno, lebo že, že ma nejako navnímali a brali tí ľudia, mm. lebo som s nimi... tak som ich pošteklil a, a potom už, už prebrali Adela so Saifom. Ale je to také, že... Napríklad my máme v júli povinnú dovolenku, to nesmieme vysielať. Uh -huh. Do polovičky júla, júla vstávam bez budíka na 4.51, uh -huh. potom sa rozospím, rozcicám sa jak, jak brav a prvý augustový týždeň mám problém vstať. A to okolo 3. 4. alebo vlastne tento čas ako teraz, uh -huh. tak to už je že veľmi ťažké to je to nejak zabrať. Mm -hmm. Obdivujem ťa veľmi, akože ja som mal doteraz absolútne blahodárny spankový život a... Prišlo dieťa. Kš, <laughs> absolútne sebecky som bral čas. Všetok čas na Zeme guli bol môj. <laughs> to bol, ne, bol iba môj. Bolo to absolútne neoveriteľné. A, a teraz ako je drobec, že akože presne ti, toto, že my sme mali, keď bol, keď bol úplne malý, keď mal ten prvý mesiac, ja som si nedal žiadne, bol som že iba doma. Iba doma, ani shows, ani moderovačky, ani podcast, nič. Iba doma som bol. Všetko som si urobil tak, aby ten prvý mesiac som mohol byť 24 hodín vlastne z Júke pomáhať. Lebo mi prišlo krátko ten týždeň, čo sa dáva. To mi príde také, že to čo je, veš? Sa... prvé nepomôžeš ani hovno za týždeň, lebo sa ešte nič nenaučíš. Do... Viac menej zavadzate obidva dvaja rovnako. A to musel nejaký pán Excel vymyslieť. Že... Aj to je... Dáme to, spriemerujeme. Týždeň, týždeň že za stačí chlapa. <laughs> takže a, a, to bolo fakt také, že my sme mali každý deň, mal, boli dva dni. Proste boli to dva, aj kľudne, aj tri dni. lebo on spal každé dve hodiny, musel spať. A keď si si, že vieš, spal osemkrát krát Tak Ale tri si si zbúcal s ním. S ním, veď to? Toto je výhoda toho celého. To je akože pridaná hodnota. Hej, ale na druhú stranu tiež je to také, vieš, že že si unavený rodič, to je, taká, to, to je, celkom taká tradičná premisa, že unavený rodič si a hovorí, že som strašne unavený, že som strašne unavený a ľudia, že tak si pospí s dieťaťom. A že dobre, veš čo, tak si pospím s dieťaťom. A potom budeme aj všetko s ním robiť. Dieťa, dane mi spravíš, prosím ťa, povysávaš <laughs> dieťa, upracuješ po sebe dieťa? Jesus, fuck. No, čiže to je také preste, Ale to bolo brutál. To normálne, že mali sme jeden deň, že sme mali ako keby, že tri rána. Ale ful, trikrát máš mm -hmm. pocit, že naozaj si sa zobudil a znova ti začal deň, lebo to je istá rutina, to je isté proste srandy pandy. No. Keď ti prešla mačka, tak je to chyba v Matrixe, kámo. Eno. Niekto zmenil kód. Aj nať Saifa si to ale chválil, že takto, že prídeš do roboty hneď ráno a vlastne, keď niektorí idú... Ešte do roboty ty už ideš z roboty a máš zarobené na ten deň vlastne. Áno, v podstate tvoje. o 10.00 končí. To je také, že my vás teraz nechávame a ideme preč a o 10.00 padla klec, hm? čo je akože celkom výhoda. Druhá vec, je, ja si pamätám, že som ešte robil uh, popoludne ako robí teraz Saifa a to je také, že o 14.00 vysieláš, čiže o jednej tam musíš byť, čiže o 12.00 musíš byť už v dosahu, hm? čiže, čiže na obed a to nestihneš až toľko. Hm? Z tohto hľadiska je ráno oveľa, oveľa praktickejšie. Jo. Áno, To, to, to po ti rozdrbe celý deň vlastne. Úplne. také, že keď chteš, chceš, rano. že sa náhodou, že dá pospať, tak pospíš do 10 zrazu je 11 obed, vlastne už idem do rádia, Fu. prešiel ti deň. Prešiel ti deň, je 6. Super, kúpim niečo, áno. Večera, ó, správy, uteče den, jak večerní správy. Jo. A je aj nejaká chvíľa u vás na rádiu, kedy nikto nevysiela? Že je iba hudba? Večer, že je nemoderované. Tak je, hej. A je to hej. tak vypočítané. Ale tak chodia správy dopravný servis aspoň, alebo niečo. Do nejaké hodiny, ale ono to tak je, že ja napríklad nevysielam štátne sviatky. Niekedy som vysielal, čo bolo v pohode, keď som bol sám a mm -hmm. bolo voľno, lebo som bol aspoň v rádiu, ja som to nejak že žral týmto spôsobom. Len potom nám, by nám museli platiť dvojnásobnú gážu, tak povedali, že nech si oddychneme. <laughs> ale vážne vypočítali he? takže vypočítali a pani inžinieri vypočítali že teda to tak bude takže tak ale nestiažujem si lebo uh, my máme že uh, rok a z toho jeden mesiac v júli nevysielame a potom ešte máme tak uh, zvláštne no zvláštne tak normálne podľa mňa že Vianoce síce vysielam 24 ale keď sa ide ja neviem 22 na Vianoce tak 24 odvysielam 31 odvysielam december, ale medzi tým sa nevidím až po 6. Čiže tiež je to takto. A medzi tým ešte je 21 dní, mám voľna, že ja neviem, že idem nahrávať podcast, alebo sa mi nechce, alebo mám kšeft, alebo som chorý, alebo čo si. Mhm. V podstate je takto, no, to máme. Čiže máš na mňa nejakú dovolenku, ktorú ano. sa môžeš vyčerpať? Áno, áno, áno. Ale to vy sa musíte dohodnúť obaja, nie? Áno, áno. Na 95% to vychádza a niekedy zasiahne vyššia moc. Vtedy prichádzajú tí inžinieri, čo všetko vypočítali, že... Nebude dovolenka. Ale vychádzajú v ústret, je to, je to akože v pohode. A ináč, ako to vy robíte, keď jeden z vás ochorie? Tak Pročíte celú show, či to celá, musí poťahnúť? celá to... show je postavená na dvoch. To znamená, že keď je tam ten jeden, je možno fajn, ale je to o tom, že chýba ti hrať tenis zo stenu je fajn, ale keď máš sparing aj to... Hej, jednoznačne, že... akože vy máte výbornú chémiu, akože to máte vychytané, to... Tak 10, respektíve 11, 11, rokov, lebo ja som to už nerátal, už že to bolo jedno. Není veľa ďalších takýchto dvojíc. Asi nie, ale vieš čo, je to tak, že... Adela Saifa sú transgender, to sa neráta. Áno, a ďalší... Hovorím samozrejme iba o Maťovi. A... <laughs> Ale, veš, neni, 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 neni veľa takýchto formátov. Čo, čo je v Amerike napríklad, alebo teda, <laughs> poďme, poďme ďalej používať z V zahraničí... Máme v zahraničí... <laughs> Mali sme taký komunistický feel ešte, vieš, keď sa používalo tam v zahraničí, vieš. No a v zahraničí je to najzákladnejší formát. Skoro. Je, yeah. vieš čo, ono to je tak, že u nás celé to je také, že trošku odmocnené vzhľadom na to, že sme, koľko? 200 na 500? 200 kilometrov je mm -hmm. žilina, no, nech zoberiem ešte kysúce, vezmem, tak to je 300 na 500. nie, a... Yeah, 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 yeah. a, a Ale celé je to také, že uh, aj ten futbalový klub, ten v Rexton, čo sú tam tí dvaja. Ano. Jeden známejší a druhý menej známejší. A ten menej známejší hovorí, že moje TV money mi nestačilo a potreboval som Hollywood money, mm -hmm. preto prišiel ten herec. No a u nás takisto je to o tom, že, že to rádio je fajn, ale už Leoš Mareš je úplne niekde inde v Čechách no v rámci levelu ako, ako my tu na Slovensku, ale stretol som Michaela Douglasa a Katarínu Zeta-Jones, tu som stretol radšej, ale mm -hmm. a oni boli v štúdiu v Jojke, kde sa točilo Moja mama varí lepšie ako tvoja a čudovali sa, že to tak vyzerá, tak im povedali, že sa tam nakrúcal Černobyl seriál, to bolo v tom čase a oni, aha, aha. <rý> <rý> a on to tak tam vyzerá. A, a sme sa rozprávali, ja som zostal ako, že mne režisér hovorí, a teraz príde Michael Douglas do štúdia a ja som tak do kamery pozeral, že jasné, jasné. A zrazu prišla taká pani, taká pekná pani, ktorá sa podobala na Katarínu Zita Jones a bola to ona, tak som prišiel k nej, tam sa prerušilo nahrávanie, ona sa pýta, že čo, to točíme a tak ďalej. A hovorí, že, že koľko máte časti? Ja hovorím, že to je Fremantle, že to je licencovaná vec z Londýna a že, že točíme nejakú... Že tisíc častí máme za sebou a že som nevedel, že už len nejakých 200 pred sebou, že 1200 častí, že my sme tak 5 rokov točili, či koľko, či 4. A hovorí, že wow, že takže daily format, že áno, áno že 45 minútovka, 50 daily format a hovorí, že kedy to ide. A hovorím, že pred správami a on mi hovorí you must be a Ferrari boy. A ja mu hovorím, be sure my bosses are. No jo. No a toto je ten moment, že on na teba pozerá, že je fíha, mm -hmm. tralala. No, aj no A ty si ani fíha, ani tralala. Ani tralala no. Čo, ale to teraz nehovorím zlom, že závidím. Nie, len ten je. pomer. Tak je to je. Je to normálne. Akože to je presne. Ako aj ja za, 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 za náš kšeft viem povedať, že Proste je tam, je tam istý strop, taj, aj tá jazyková, nejaká, aj geografická, aj hociaká iná škatulka proste... Je, yeah, no, do... Nepohneš s tým. Nepohneš no, no, tým. No, no. Nik, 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 nikdy nebudeš George Carlin alebo, alebo Louis C.K. A môžeš Lebo... bývať aj vo Volštále a, vo, Stále, či vo Stále, no. a nepomôže to. My sme to zosatvárim v Chicagu riešili, sme tam videli nejakú šikáksku televíziu. Ale on je iná on, on je, trošku globálnejší. <laughs> <Okay>. <laughs> Michal je globálny sex symbol, pozor, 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 pozor na no to. Pozor. Kozmopolitný. Áno, áno. Pravil, že mu minulé ona, Feldeková povedala, že je fešak. No, a zľakol sa. Ona ešte vidí? No, to on je s tým okom, nie ona. A, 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 a. Nie, tam sme riešili všetko. toto si mi teraz čo pripomenul? To on aj vám to robil? Vám to robil ja na škole tiež? Som, nie, nie, ja som to nezažil, takže len som z počutia. Máš mm, žena chudiatko. Feldejk na výške. Však povedz nie? Opi, ty si oko vyťahoval, babám, ukázal no. to, ako party trick. Čo, bo ten starý chlap. V tej ére to bolo cool. Si, si predstav, že by v tej ére bol TikTok. Hej, ako no. V tej ére to bolo, že cool vec. Prekladá Shakespeara a TikToker, no? známy mm -hmm. TikToker. Škoda, že to vyťahoval na, na Juku a na, te, no, už na mladšie devčatá. No. <laughs> Myšovi si chcel niečo. No, že oné, že sme boli v Chicagu a tam bežala nejaká, akože, šikácká televízia a prečo sme to rozoberali, že stačí, že si moderátor. Mestskej televízie v Chicagu a máš oveľa väčšie publikum. No jasné, <laughs> Jak o milióny, mi Slovensku, no? O milióny viac. V roku 2000 som bol v Mexiku s folklórnym súborom Zemplín a boli sme tam, že mesiac. My sme boli v štyroch, na štyroch miestach sme boli a prvé mesto a miesto sme dostali, že Monterrey. Mm -hmm. 5-miliónové mesto so sedlom koňa, kde sa budú hrať aj majstrovstvá sveta vo futbale, verím, že tam Slováci budú hrať. Mám tam doteraz kamarátov, veľká spoločenská škola pre mňa od tých ľudí a vzali nás tak nad mesto, ako keby na kolibu a ukazujú, že tak toto je Monterrey a že tam za tým kopcom je San Pedro, ale to je akože ešte Monterrey, len to je tá druhá časť a že tu tak žije 5 miliónov ľudí. A ja hovorím, no a teraz si predstavte 58 tisíc kilometrov štvorcových a to isté, hm. že 5 miliónov ľudí, že my sme v podstate jedno také priemerné mexické mesto. Hm. A vieš, čo mi na to povedali? A boli, akože o Slovensku vedeli možno tak 15 minút, lebo to bolo hneď nás vzali. Hovoria, tak to sa musíte všetci poznať. <laughs> <laughs> a ja, že na jazyka. To je zvládne. No, no? To je krásne. No, hneď nás odhalili. <laughs> to sa musíte všetci <laughs> <Si> poznať. <laughs> Ale ja, ja v poslednom dobe mám pocit, že poznám každého, akože to no. Tak je nejaký prieskum, že ak by si chcel niekoho spoznať alebo Struhne. dopatrať sa, na Slovensku že je to cez troch alebo štyroch ľudí. A, a globálne sa dostaneš cez tieto socky, kebyže chceš? tak tam to je ešte šialenejšie číslo. Ty sa vieš cez nejako, že cez dvoch ľudí sa vieš... Ja myslím, že, kedy, ke, ja myslím, že, kedy, ja myslím, že kedy si to bolo 6 a odkedy sú sociálne siete, tak je to po celom svete 3. 3. Po celom mm -hmm. svete 3. Že vlastne ja sa dokážem spojiť s britským kráľom cez troch ľudí. A to ešte nevieš, že... Že on to nechce. Že on, on už o tebe dávno vie, keďže, keďže si zo šťavnice. Áno, to je pravda. Je, je pravda. pre mňa informácia, že... Londýnčania milujú požiare. <laughs> Uf. Oj, oj, oj. Ale ja si... Môžem, ja môžem, no, ja, okay, môžem okay, okay. ja môžem. To je tak ako, uh, ako, ako, ja na hej, hej, hej. Ale uh, Slováci nejakým stromom zachraňujú anglické stromy? Genofondom, že im vyhynuli nejaké, ja neviem, teraz jasene, či gaštany, či čo. Môže byť? Nie. Yeah. Čiže tak, v Badi nebol v pralese. Mm -hmm. Kamoško. Tento? No, nový kráľ. No, ešne? A to, čo bolo, a toto mne sa najviac páči, že išiel z Kamilou, ešte nebol král, išiel na Akropolu, vyšiel hore, čo, že vyšiel hore, nie je tam výťah, ale tak vyšiel hore a nejakí turisti tam boli. A on, že, že dobrý deň, dobrý deň, nie, to je vzácne, že a on sa spýta, že odkiaľ ste, lebo ten turista hovoril celkom dobrou angličtinou a tá turistka, tá baba hovorí, že Slovakia a on podľa, že bol som tam. Ah. Chápeš, to je také, že... To je super. A teraz tu čajočku určite followuje. Určite. No a, no a tak tiež by sa k nemu dostal. No, no, oby, no, no, no. Jasne. <laughs> no. je to vlastne izičko úplne, to ľudí. Ty si odkiaľ vlastne povodom? Takto, ja som kozmopolitný východniar. Tak ako uh, m, Satmári, pánko, je kozmopolitný uh, človek. Obyvateľ sveta. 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 Tak ja som narodený v Sníne. Z jednej tretiny som Spíšiak, štvrtiny, pardon, Spíšiak. Z Novejší? Či... Z Novoveskej huty. Mm. Čiže igolov a potom áno, áno. A z Novoveská huta. A potom som mal, tak ako keď som bol na Facke a chalani povedali, že som mal to šťastie, že keď som mal rok, som sa presťahoval z Osniny do Michaloviec. Čiže Michigan je základná stredná škola a dlhotrvalý pobyt až po hypotéku. A medzi tým som študoval v Prešove veľmi dlho krátky študijný odbor na Prešovskej univerzite, bol som tam v rádiu a, a teraz hlavné mesto SR. A čo si študoval? Dejpís z Učíš veľmi na V 7 rokov som študoval 5-ročné štúdium, magisterské. Prepadol? O, nie, len som mal veľmi málo prepadol. Málo voľného času na štúdium. Ja som už začal robiť v škole. Počas školy som začal robiť v v internátnom rádiu a potom vo veľkom, takom veľkom z pohľadu v regionálnom rádiu. A už som sa dostal do stavu, že napríklad Marcel to už opúšťal, uh -huh. že už ani nedoštudoval a ja som si povedal, že mal by som to akože dokončiť kvôli babke. Dokončil som to kvôli babke, ktorá mi jediná ešte z rodiny verila a keď som dokončil, hovorí, tá ja už ani neverila, že dokončím. <laughs> <laughs> Babi, a ja kvôli tebe. Som dokončil. <laughs> Čiže, či, a vy sa tak... poznáte odtiaľ? Ja som po Marcelovi nastupoval na jeho pozíciu v rádiu Flash, keď on mm. išiel do Košického štúdia Fanrádia. A keď som došiel do Fanrádia do Bratislavy, tak on vtedy menil Rock FM Rádio na FM Rádio. Toto je celý no. aspekt o Marcelovi, ktorý som že v živote nevedel, pokiaľ sme ho tu nemali a nepovedal to. Ja som si vždy myslel, že je performer. Že je ako my. No, no. E, umelec. A on má celú túto druhú biznis brutálnu líniu, no. života. No, no, ja. no. To my ta tranci máme. Áno, áno, áno. Nechceš predať svoju audioknihu? <laughs> Bude zadarmo pre Patreonov. Budete mať zadarmo gabo audioknihu na Nahovoril ju sám. Áno. Aj napísal ju sám. Režiroval to našťastie kamera, takže povedal. Poču, ja robím tak, že najprv si nahovoril a potom napísal. <laughs> no, no jasné. Koko, som... Najhoršie je, že... Ja by som tak asi. Ja by som... To, to je dobrý. Nahoršie, že tú knihu už nenávidíš, lebo si ju prepisoval 17 krát a ešte furt nejaké poznámky od editora a keď už je to konečne celé hotové, tak teraz to ešte musíš načítať náhlas na mikrofón. Tak, aby to znelo. to a ešte ten to tak, presne, a, a ešte kapralík Aby to bolo... To. Aby tie vtipy, ktoré ti už nepripadajú ani trošku smiešne, boli naozaj smiešne. Ale vieš, ja to mám v rozhovoroch, že ti pani pošle otázky a ja už teraz radšej odpíšem, ak je to písomné v tom, že naformulujem odpoveď písomnú tak, aby sa dala čítať a pochopiť, lebo keď si ma nahrá mm -hmm. a prepíše to, tak to je, že Fú. Ja, ja radšej mám naživo, alebo potom mám veľmi rád tú možnosť, čo má Gabko, a tiež som sa naučil, že pokiaľ prídu to z generické otázky, tak máš už dopredu urobené generické odpovede. To, to ano, Ako ano. ste sa dostali ku stand-upu, vtipná príhoda z natáčania. A čo a čo, čo máte junior, backstage? Hej, si s Marcelom na nervy? Aj. Hej. Jesteś pipni i doma? <gry> też, jako <gry> że... To... <gry> Na to, na to, ja nemusím aj, aj. chodiť na kávu. Na to, to, nemusíme chodiť na kávu. Toto to, to, sa dá vyriešiť. Jasne, ten... To vám vlastne pošlem do 7 minút. Akože mi, <laughs> dajte mi chvíľku cetrelo, cutrelo, času. A ale ja mám radšivé rozhovory, lebo ja, rad, ja rad šarmím toho človeka. Mne sa to páči. Ja mám pocit, že keď budem šarmantný na toho človeka, tak lepší roz... Ja keby ten rozhovor je vždy nejaká skúška. Lebo, ťa niečo. pochopí a dokáže to alebo... prepísať. Ale potom sú mesiari, ktorí len prepíšu. Ale to sa nesťažujem, to je len akože... Nie, a hlavne takých tých, nechcem teraz craft, nadávať, re re to... refresher títo mladé médiá, kde vlastne robia títo mladí ľudia, ktorí ešte nemajú tento žurnalistický skill vypísaný, tak tedy hej, no, tie nasurovo orafané, ešte akože ani slovosled nič. Úplne je to craft, len. vieš, každý to má iná a každý vylepšuješ si to, vieš. Náš no, to cepoval pán profesor na škole, na ušťomovú no. pán profesor Števko, písali rozhovory, jak dráci. Nikdy som nikomu nedával na výške rozhovor ani ja, ani Fischer. Nikto z nás nedával. Nikde rozhovory. nikto z nás nedával. S kým si robil rozhovor? Kapralikom kaprálikom a s jasaňom, lebo ja som ja si medzi sebou. <laughs> Jasne, že. No a ako inak. Ja som so s robil pre predstavenie. A ja utiahnutí <laughs> muži dostanú za úlohu robiť rozhovor. Ja, z jasaňom s kým ho urobia? to už musíme zavolať, Kristen, ich <laughs> nevidia, lebo... ste fakt sedeli na izbe a do kruhu si robili rozhovor. Nie, sedeli sme v deprese. okej okay. Bola to naša akračka. Beriem späť všetko, čo som tiež re trvalo v 5 rokov vlastne, takže nie, 6. 5 rokov mi malo trvať, 6 rokov mi trvalo. <slúding> ja som prišiel do Jireška, tak to ja som chcel... Jak, bierať... aké je Jireško v Prešove? Pavko. Pavko. Pedagogická a filozofická. Pavko? Pav, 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 a F. Mali sme aj uh, blahos, uh, blahoslovcov, či ako sa to povie, no... Slovo tepec. Tí, tí čo, čo za Farárov študovali. Bohoslovcov. Tak, tak, tak. A, a my sme mali, že starý internát, nový internát, prístavba, ale ja som robil vykopávky v rámci praveku a nepovolili mi individuálny študijný plán, tak som sa naštval a išiel som až... Do SNDčka. No, išiel som, išiel som na konkurs do internátneho rádia, kam ma prijali v oktobri a vo februári som tomu šéfoval a nevyšiel som 3 roky vôbec. Ale v škole sa pýtali, čo je s vami, čo je s vami. Najprv na to prišla jedna pani, ktorá ma učila jeden predmet, potom Milan, nie ste vo forme. A ja som bol tak, že viac bifloš ako streda bifloš a končil som streda horšie. To znamená, že rátaš, že koľko potrebuješ, aby si prešiel. A najprv, že tri môžeš chýbať, potom som len tri bol a všetky také tie veci okolo. Ale nakoniec som sa akože prekopal tomu celému. Ja som tlísak. Tlís pre mňa, my sme boli na jednej súťaži, kde, to už teraz môžem povedať, chceli vykradnúť pred voľbami nápady a dali tému voľby, boli súťaž a, a v spotoch bolo to HZDS a my sme došli s volebným spotom, že strany boli znamenia, uh -huh. tak to povedali, že to nemôžu odvysielať ale tlisáci prišli s pesničkou Vivat Onania. ja som doteraz akože maličká cicina, neviem čo, Vivat Onania. V čase, keď oni machrovali bez falošných tónov, akože to bola veľká frajerina, akože totálne veľká frajerina. To pre mňa to boli... inštitúcia, to je strašne dlho, nie? No, odkedy je oni? Odkedy je internát? Odkedy stojí mladosť? 40 rokov, nie? 40 rokov. Tlis, vieš, je tlis? zložková internetná stavba. To bolo napísané na tej budove. Hey. A okay. Do no. ktorej sa vlastne to rádio išlo. Nastaholo, no, bolo, no, no, no. Čiže tak, no a ja v podstate som z rádiovej branže jeden z posledných z generácie analogovcov. Ja som si strihal... No. Ja na kotučok som strihal anketu a na súťaži mi povedali, že nemáte vyrovnané úrovne hovorím... Dobre, počítač bol, vieš, 3.8.6, to spustilo maximálne jingle. to bolo také, že si mal na jednej strane, na druhej strane deky a len nádych si ich pustil, lebo boli ďaleko, Na kamok som strihal uh, anketu a podhrával som to naživo, no to prosto také tie veci sme robili, čo už teraz bez šance. Jo. My máme ešte stále dosť veľký archív v tlise tých pásiek, sa tam ešte mal, máme tie veľké kotuče. Kotuče DM. Ja Mašiny prosím, sme teraz dali. Som STVčka zabludil do nejakého takého, že som hľadal fajčeren. To ale, je všade tam. Hej, hej. Ja, <laughs> no, bol... Celá STVčka je jedna veľká fajčeren. A to... kvôli niečo by sa nemalo nič tej meniť, tak kvôli tomu, že možno zmenia fajčeny a potom to... Ale tam som našiel takúže miestnosť a len tam bolo proste, že nekonečne veľa ako keby pások, ktorý som nedokázal identifikovať, do čoho by mal ísť. To je taký pult obrovský. No. A ja som tam totiž to... Lebo nebola to ani tá filmová? Áno, no, nebolo to, be to, to ale, Nie. Ja, Neviem, ale... Myslím, že Betekami tam boli. Vieš čo oni púšťali zvuk, oni napríklad už mali počítač, ale nedokázali pustiť hudbu mm, z počítača, tak oni si z počítača museli nahrať na pás a z pásu cez šablu do počítača. Mm -hmm. Bol to majster zvuku, ktorý chodil v takom plášti, ak môj dedo v jednote a mal asistenta, ktorý mu podával tie pásy. Ja som tam nahrával armátny magazín komentára. To bolo také, že tam to bolo o tom, že ešte sa nosili rifle na puky zažehlené. Teraz mm -hmm. došiel uh, chlapec, ktorý to vtedy na ministerstve obrany všetko menil, Mároš Kemeň a že tu sú také podmazy, že do toho budeme dávať a on, že to CDčko, tak on najprv pustil CDčka, my sme pozerali, že CDčko na pás z pásu do počítača a že to musíme grebnúť a on, nie, postup pri audio, vizuál <laughs> Dobre. Hm. Fú Bol to ťažký ospoň. prechod? Čo myslíš? No z analogu do počítačov tak si to zažil celé. Áno, ale bol, tak, si... pozri sa, ja napríklad som teraz zistil, že na x mojich spolužiakov zo strednej ani nemám telefónne číslo, ale aj keď mám, ja neviem, ako znie v telefóne, lebo my sme buď mali pevnú linku, ale v mobile znieš inak. Mm -hmm. A ja som volal zo svojou jednou spolužiačkou, lebo náhodne ma oslovil jej syn, že teda mámku mám na telefóne a ja som ju prvýkrát počul v telefóne mobilnom a ja podľa hlasu by som ju nespoznal. Akože uveril som mu teda, mm -hmm. že to je ona... Ale my sme nemali mobilné telefóny na vysokej škole ešte. To bolo také, že nič. No, si starý. Vieš, a to, áno, to som, to je v pohode. Ale, ale ten prechod je super. To nie je to, to prav, že to to stalo sa to šiaľne rýchlo. Áno, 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 to je pravda. No. Vieš, akože stále ja som nemal ako dieťa internet a mobil. Akože mal, ale bolo to v okolí. Nebola to rozhodne táto vec, čo máme teraz, ja hej? 33 desine Netflix nekúkneš, vieš. No. Ale záhrač Hadika. To, to mi nikdy ani nekúpili, to som chcel, ale proste to bol telefon drahý. Ne... A hlavne, čo máš, ty máš čo mobil. Na čo ti je mobil? Áno, to, ja som mal, tie som tie mal tie tajne, počúvaj, ale bo, mal som Sony Ericsson a bol tam uh, uh, Prince of Persia. Ale počúaj, to bola hra v telefóne a ja som vtedy hovoril, že ako to je, lebo keď som bol u Osmak a už sme mali nie PMDčka, ale tie osobné počítače, počítače 386, tak sme chodili ako u Osmaci a sa na výpočtovej technike hodine hrať hry a ja som hral u, u. Tiku, tiku, u, u. a hral som Prince of Persia v počítači. Mm -hmm. A ja som to mal zrazu v Sony Ericsson, nechápeš. to bolo, že to čo je. A potom som už to neriešil. ale ako... No a vezmu si, a teraz sme tu mali e, asi dve epizódy dozadu, Dnes, dneska to pre vás nič vlastne. E, pre teba dneska to vychádza pre patránov, e, odborník na umelú inteligenciu a už to, je, už to je to. A ja som ešte nemal ani len 30, keď som bol maličký. No. To je 30 rokov. Aj, ten posun je 30 rokov. To vôbec nejde o to, čo je ako starý, ide o to, že ako insane speed. A ako rýchlo sme to dokázali posrať. Hej, no máme toto. Pustili sme ju na internet, dali sme jej možnosť kódovať, všetko. Každú jednu vec, čo sme nemali urobiť, sme že hej, spravili sme. No, už sa to nedá naspäť. A že, čo s tým ďalej? No, už nič. že tak to neurobíme v budúcnosti. Už to je jedno, už sme to urobili. Už, niekde rastie sa rachko. Tak, tak, presne. Prídej. Ale vezmite si, že tie, tie mladšie ročníky úplne nevnímajú, ako sa rýchlo mení tá, tá technika, lebo my sme zažili ešte analogové veci, rádia, pásky magnetofonové, jednoriadkové telefóny, pevné linky, diskety. staré internety, proste diskety. A za, za pomaly za 10-20 rokov sa to zmenilo na iPhone, vysokorý mm -hmm. internet, a neviem čo, ale deti, ktoré sa narodili v 2000, už bol iPhone, len je väčší. Už bol internet, len rýchlejší. Proste mm -hmm. nemení sa až tak, ako, ako, sa to menilo nám hej no, my sme prešli si brutálne zmenu. No počkaj, keď ťa ten iPhone ty vole v noci pošle niekde na vojnu, lebo si myslíš, že pre teba to je to najlepšie, lebo si trošičku čubi čubi, uvidíš potom, jak sa to rýchlo zmení, kamarát. <rý> Jesus Mária. Ťa bude iPhone naháňať. A ty si potom prešiel akože do profi rádia, hej? Do regionálneho rádia. Mm -hmm. tam... A to normálne ko konkursom, castingom? Áno, bol konkurs a prijímal ma ako programový riaditeľ ma prijímal Mišo Hudák. Uh -huh. A preberal som veci po Marcelovi. Uh -huh. Koniec éry som bol ja programový riaditeľ Miša Hudáka, keď on začal riešiť vyvolených a už, už koketovať s Bratislavou. Uh -huh. No a potom som, ja som tam bol na civilke, tak sa dalo nejako, bol som uh, varietný umelec zaradenie. Čo je umelecký mm. super. Dobre, to je dobre. Čiže to som bol a... Horšie ti ešte. Potom som dostal Lano do, do fanrádia, pretože Tomáš Karpel odchádzal za Marcelom do Rádia FM. Mm -hmm. Takže som v podstate tiež v tej ére uh, prichádzal, keď Marcel odchádzal a on sa potom vrátil do fanrádia a začali sme vysielať spolu popoludne a potom rána. Mm -hmm. Ja, jak tomto to, to prichádzaš? To ráno prichádza, si treba zaslúžiť? To je to... Je to vieš čo, vieš ten prime time časový? Vierešku som sa, my, my sme mali Vierešku, tak sme ľúbili to Viereško, že sme si urobili ranné vysielanie ako študíky. Aj my sme mali s Možkom ranu show, rana nevolnosť. A my sme ju volali RVN, raňajky vám nedáme. Mm -hmm. a tam sme sa hrali na fan rádio, že sme si to išli vyskúšať že v tempe, po každej pesničke a tak ďalej a tak ďalej. A ja som sa vtedy hral na rannú show a dostal som ju. Bolo to tak, že chcel som to robiť, len nemyslím si, že ja som bol ten typ, ktorý to mal napísané, že a ty budeš, na teba čaká ranná show. Že nie som akože talent, ale myslím si, že som skôr vydretý. A tým pádom to trvalo možno dlhšie, že mňa prvý... Prvé tri roky nedokázal šéf vyhodiť, buď na mňa zabudol, alebo, a ježiš, ešte, no tak chod sa náhraď uvidíme. Prvé tri roky to bolo takýmto spôsobom. A potom to prišlo, že, že Adela odchádza a že rannú show, takže asi juniora Marcel, tak mi dali príležitosť. Ja som totiž to dovtedy im produkoval, tú rannú show, že som tam bol ako producent. To znamená čo? Že som im pripravoval všetky tie veci k ohľadom témy a ja potom v podstate povedal, že by bolo fajn, aby som to skúsil ako moderátor, lebo ja som ju robil naprieky. Adela povedala, že zavolaj tejto pani ohľadne výstavy Mačiek. Ja som jej zavolal, spýtal som sa otázky, ktoré boli pripravené. Ja hovorím, ja mám ešte dve otázky, že či sa dá preoperovať mačička na psíka a psík na mačičku, tak to prešla mlčaním a potom, že či sa neboja teroristického útoku, že keď do pavilonu mačiek príde nejaký Rottweiler. Mm. že Či sú pripravení bezpečnostné zložky a tak ďalej. Pani zložila a mi volala Adela, že či som sa zbláznil. No a toto som im robil, alebo ja neviem, došla Zdena Studenková. To nemala právo toto. Zlomil som Zdenu Studenkov, aby prišla do rannej show, že nech dá priestor a čas mladým, mladým ľuďom. A dostal som ju na to, že aké máte rada, rada, kvety a dal som urobiť kyticu a ona mi povedala všetko okrem lalii. A keďže som nebol dôsledný a po niekoho som len poslal po kyticu, samozrejme, že kúpil lalie. No a ona sa rozkýchala a povedala, že to je nás chvála, za som bol riešený. Alebo som mal... To už je na hranici. Tak... To je útok oh. na národný poklad. Pozor, no, no, no. Zarys, akože... No alebo také bolo, že, že teraz sa dozviete, že čo povedal SBS, ktorý mal na starosti šatňu Depeche Mode na prvom koncerte skupiny Depeche Mode šatňu Davida Gehena. A oni mali tam taký kód a mali, že hovorí SBS, -kar. bolo ticho, a dal im technik, že dajte dole sluchadla. A ja hovorím, keďže ste si nevypočuli príspevok, tak... A išlo stále ticho v rádiu. Tak správny SBS-kár mlčí a nepovie nikdy, čo sa deje v šatni Davida Gahena. Technik bol dohodnutý, zablikali im, vrátili sa späť a oni tak to bol SBS-kár, ktorý to... A potom bola porada a my navrhli, aby som to skúsil ako moderátor. Už som robil menej produk produkčného. Robil som mi takéto veci. Ale pomedzi to si robil poctivú pracu určite. V, áno, vieš čo robil som? Hit parádu som robil, čo v podstate sa rádia zmenili na hit parády podľa obľúbenosti a dostal som za úlohu OMV dávrovala 23 alebo 5 Peugeoty 206 auta. Gulik ho doteraz má? A, to, a ja som s ním, musel som s ním telefonovať, lebo všetkým výher som som to oznamoval. Mm -hmm. No a zažil som také, že 23 telefonátov, vtedy sa honorovalo, za jeden telefonát bolo 500 korún. A ja taká nula, zrazu som mal, že koľko peňazí máš. Mm. A potom sa už to robilo za na paušal. No a potom to bol paušal, že, že za deň som dostal toľko za koľko jeden telefon, lebo pani inžinieri z Excelom prišli na to, že, že to je vlastne, trošku diera. Ole, no a ja som všetkým volal, tým ľuďom, a, a bolo to také, že som zavolal a do toho, Ďuro, ty si, takú ti kopnem do vajec, piču si zo mňa robiť. A nene, fakt ste vyhrali uh, ten Peugeot od spoločnosti OMV a ja som z toho musel strihnúť nejako, mm. vieš. Alebo som robil, že Slovenská pošta, každý, kto mal označenú schránku správne, tak bol nahlásený, že teda má správne tú schránku, bol vyžrebovaný a ja som volal tomu človeku, že vyhrávate 10 tisíc korún od Slovenskej pošty, lebo treba mať označenú schránku. A to sa dávalo do 30 sekúnd. Mm -hmm. A správne označenú schránku mala aj pani Mária, ktorá získavala 10 tisíc eur a ona strihnutá pani Mária. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Viete, mne zomrel manžel, takže sa mi tie peniažky celkom hodia. Ďakujem veľmi pekne. To určite môj zosnulý manžel zariadil, aby som vyhrala. A do toho mal ísť pekšot. Slovenská pošta posol dobrých správ. Tak sme to museli nejako upraviť. Tak takéto som veci robil. Tu prvú časť, ďakujem, veľmi pekné. Oni zistili, že v podstate takto nenápadko som mal viac peňazí ako hviezdy, ktoré museli ráno stávať a mať zodpovednosť. Takže také všelijaké veci som robil. Alebo som dostal auto, Fabiu 1.2 HTP. To je motor, ktorý robil, že... Hned to prejeď. To a to bolo, že pfú, a ja som bol všade s minerálkou. Prídem, prišiel som do mesta a vtedy ešte robil minio so Slavom ráno a že juniora máme na telefóne, ahoj, kde si? Som v Trebišove. OK, takže ak ste v Trebišove a nájdete juniora a budete mať jednu fľašu nejaké minerálky alebo dve fľaše, tak ak jedno, tak 2000 korún, ak dve fľaše, tak 3000 korún získate, musíte ho nájsť, kto príde prvý, ten vyhráva. Čau, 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 o tri pesničky na to, junior, ako to dopadlo, no tak je tu táto a táto, prišla ku mne prvá, získala tada, tada a ja ďalej idem na Stredné Slovensko. A v popoludni som sa ozval, to isté, ja neviem, keď som bol Hej. v Trebišove, bol som v Poprade, Banska, a ja som preliezol od augusta do decembra. 3 dni v týždni, trikrát denne. Som bol všade. V Trebišove som bol svetkom toho, ako pred Bilou dve sa hádali, ktorá bola prvá, tak ženy rozpustené vlasy sa že držali a normálne, že v wrestling som videl. Videl som v wrestling bez tých čudných kostýmov naživo. Bez... Východ. Na, Počuť, normálne, že na... tam to bolo, že len som zostal, že otvorené ústa. Naháňal som sa človekom v Martine, lebo som sa, mám tam rodinu, tak som poznal, že kde som, že kde môžem zájsť a on, vošiel som do dvora a on už ma nevidel na kryžovatke a vyšiel som druhou stranou a tak ďalej. Čiže takéto veci ja som pochodil, že mŕte a bol som, že všade. To sú také veľmi divné akcie tieto. Klient rozhodne, vieš. A kto pôjde, uh -huh. a všetci boli moderátori, uh -huh. tak pôjde ten čudný chlapec z, z východu. Tak som dostal HTPčku uh -huh. a išiel som. <laughs> a bol som všade. Všade, kde bola nejaká prevádzka, kde predávali minerálky. No OK, Takže to je to normálne, že promo minerálky takéto až kdež. No. Fú, a to je srandé, že vlastne, že ako je ten presah toho média vlastne do, ako keby do do trojdimenzionálneho, do reálneho sveta, vieš? Do, do reálneho života vlastne ľudí. Aj všetky tieto vysielania, fanko, čo má naživo, zniekadial, čo vysielate, to je strašná halus vlastne. Prepa- vieš, nemusí to byť. Ty môžeš len byť rádio a máš, máš svoje miesto a čas v, v priestore vesmíru, kde patríš. Vôbec to nemusíš riešiť. Ale v podstate toto, je, veľmi to funguje. O veľmi to oživuje, veľmi to tých ľudí pritahuje ku vám na milión, 10%. percent. My to máme tak, že, že, je to dotované samozrejme, že telkou, tým, že už tie ksichty sú takto a sociálnymi sieťami, ale to rádio, no, my sme mali jazykovú pedagogičku Evičku Žilinekovú. Mňa učila. No. A Evička Žilineková, išel som k nej prvýkrát, údajne so svojím zadným L, každý ma zadnelo. Le... Každý ma pre nich zadnelo. Pre nich ma každý <laughs> zadnelo. Počkaj, ale ona akože uh, jej uh, čiarkový kód hmm. je východ dokonca Michigan, neviem či nenáhodou. Hmm. Evičky. Nejak, tak nejako... Ona je východná, Mne sa zdá, že hej. Hmm. Dobre, môžem klamať, to je jedno, nie je to podstatné, ale... Taká Došiel som, počkaj, došiel som a hovorím, dobrý, uh, ja som tu teda došiel za vami a ona hovorí, sa otočila, tak pozrela na mňa, a hovorí ja ale čakám juniora z fanrádia teraz. A hovorím, teší ma, Milan zimnikoval junior fanrádio. Mal som 120-130 kilo, vlasy som mal také, že uh, komisár Rex, ten, čo mal dlhší formát, akože dlhšie vlasy. A, okay. Dlhšie vlasy. A tak akože trošku zanedbanček, nejak takto. A on hovorí, to nie je možné, ja som čakala švedského reprezentanta vo volejbale podľa hlasu. <laughs> Hovorím, ďakujem za kompliment, no sadli sme si a išli sme sadné L. Pani Žilineková je úžasná. Čo sa cvičí na zadné L? Neviem, neviem. No predne to predne zuby. L, L. namiesto L. Normálne L. Normálne L. <laughs> Pre mňa to bolo, akože existuje množstvo vecí. Ja som hádal s nimi tak strašne. Vieš, je to, že Slovenc, uh, niekto nerozuje Slovensko, Slovensko, že je tam rozdiel nejaký. A potom také tie, že, že čo, čo neopúšťa východniara nikdy, kde a kam, tu a kde, mm -hmm. tu a, a sem a tu a to sú veci, Hej. ktoré bez šance. Potom predposledné sú sfotiť, to sú ešte také, že zostáva. A je, každý máme čosi takéto. A je to nádherné. A je to v poriadku. To akože ja, tak, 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 tak to má byť. Ja som nikdy veľmi, ani nemal som to rád, ani na konzervatóriu, ani na Vošomovu. Som nikdy ako keby ne, nepochopil princíp tej unifikovanej úžasnej stredoslovenčiny, ktorá má znieť aj z rádia, aj z televízora a má to byť... My máme... Každý má rozprávať svojim nárečím, ale ľudia s nárečím nebudú reprezentovaní... Ľudia, ľudia. Nebudú reprezentovaní v médiách. Nebudú. Proste nebudú. Bo prerobíme ich. Ty máš nejaký svoj, a máš nejakú svoju dikciu, máš svoje tempo, akože fajn, super, tak to si daj doma, že nerob, ale aj je to zvláštne, lebo oni mi to nikdy ani nevedeli napríklad veľmi vysvetliť. Že prečo? Hm? Ja, vieš čo, ja som bol v šoku, okrem toho, čo hovoríš, že akože je to možné, ale u nás sa to asi dá, pretože sme mali, hej, ako 200 na 500, ale ono je to tak aj v rámci Telky, kde sa rozhodli, že tam musia byť len pekní. Vieš, že boli len pekní. Ja som vysielal prvé tele ráno a prvé tele, a, a to ja si akože mám zrkadlo, vidím sa, aj Prepaď som sa vtedy videl. Telke. Čak teraz si dostal postavu Kavašovej. Ešte počkajte, ešte no. To ešte nie ne, je. kým necinkne prvý honor, ja, tomu to nebudem veriť ešte. Máš veci. momentálne, máš viacej hrania v telke ako ja, Studovaný. Ešte nie. Ani ma nesrkáva. No mi povedali, že som neupravený. A ja som nevedel, že v čom. A viete, v čom to bolo? Ja som si dovolil mať strnisko. Mm -hmm. A pre divákov, ktorí písali, bolo, že som neupravený. A, a toto je také, že niekto vymyslel, že uh, prečo máte toho moderátora na evente? Ja vlastne neviem ani, že prečo robí ten program, ale on fantasticky vyzerá v obleku. No okej. Okay. Dobre sa na ňa pozera. Že, uh... Aj tak ho nikto nepočúva. Vieš, ale to, ja. to je také, že, že ide to cez neho. A vieš, o to vračej som, že moderujete stand upisti kšefty, večierky a veci. Nech, jednak to berem karmicky, že na. A po druhé je to o tom, že, že aspoň obsah, že vôbec sa nerieši, že ale on dobre vyzerá v obleku. Ja moderovanie milujem. Je to o toľko ľahšie ako stand-up. Ja to proste, to je... No jasné, tam moderovanie tam, tam nemáš proste... To je, ako, to je ako s babetkom sa rozprávať. Moderovanie je ako rozprávať sa s Arturkom. Všetko je krásne, milé, lahodné, všetci sme dobrí, rozumieme si a ľúbime sa, vychádzame si v ústrety. To je, to je, že lahoda. Stand-up v... je... <skrý> u, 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 u. Áno, tak... a druhá vec je, že, že na moderátorov nechodíš, na stand-up ideš, že sa no, idem no. zabaviť. Mm -hmm. No, nie, nie, nie si tam vôbec dôležitý. Proste nezajal... Akože si. Si, ale... si. Ja som a... su, vieš, že moderátor je super dôležitý, ale viem si to tak v hlave povedať, že na tej kapele záleží oveľa viac. Ale to je radosť to tejto je... doby, že už to nie je superlatív, že som moderátor, dokonale vyzerám, mm -hmm. všetko viem, všade som bol, ale si uveriteľný. Keď sa potkneš, no, tak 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 som sa yeah. potkol. Je to úplne akože uveriteľná yeah. vec. A toto si myslím, že je vec, ktorú pomáhate vy riešiť takým tým, teraz nevzlom, takou špinou, ale tak to dobro, Autenticita Authentic. a uveriteľnosť je... Pú, to je super. Ja podľa mňa, a to som hovoril, že vlastne ešte asi v prvých ľuži v Čakoch, že mo momentálne, toto bolo 5 rokov do zadúca, vidím, že autenticita bude najväčšie platidlo Post, social media, doby. Lebo? On máš fake, to, a nevieš... nevieš. AI nevieš. nedokáže. A no, vidíš to? To je ďalšia vec, no. Zatiaľ je ešte Zatáka babetko myslím, hlúpe, am. ale aj, aj kvôli tomu, že vlastne už všetky tieto veci už to máš tak, tak je tá realita narušená, nevieš, čo je sponzorovaný post, čo je toto, vieš. Ja fakt reálne, že čítam články, ktoré na konci v poslednej vete, po dvoch stranách... <laughs> zistí, že to je PR článok na reštiku. A že, aha, dobre. Tak práve som, že, <sýk> že pôjdem tam, ale na čo, vieš. A celé, aj všetky tieto veci. A preto si myslím, že naozaj snad taká tá opuncovaná autenticita, že budeš naozaj až, až tak na Joe Rogan štýl priamo hovoriť, bude veľmi vysoké platidlo bude mať šialenú hodnotu. On. A ešte len v budúcnosti. Teraz ešte len začíname tam ísť so všetkými týmito kučerenko a s našimi medúza za spoluprácami, ktoré... A s mojou spoluprácou máme... S Gabom máme tú istú spoluprácu na fajčenie. Uh -huh. Ja to robím tak, že len žijem svoj život, a ukazujem, ako to s tým žijem, s tou ano. elektrickou cigou. Gabo každú storku, lebo čítal niekde článok, má hashtag spolupráca, hashtag a dobré, že nie, polka toho, toto, toto, toto. A presne tento rozdiel bude mať za chvíľku oveľa brutálnejšie ešte ako keby miesto na svete. Ja som to hovoril teraz na jednom večierku, že, že aj umalecky to môže byť, aj hodnotovo. A informačne, zaujímaví hostia, môžeš moderovať, Československo má Talent, Bake Off, čokoľvek, aj tak skončíš pri tom, že vecka sú rovno a vľavo mm -hmm. a že autobusy s ožratými odchádzajú o polnoci 0.30, 1.00, 1.30, 2.00, 2.30, 3, a teraz to vidíš a keď to povieš, tak tu tú časť tej party, ktorú si každý môže prečítať alebo zistiť, keď to potrebuje a nie o 8, keď začíname, tak v zápeti to povieš a v zápetí príde e, pani od klienta alebo z agentúry a povie, a povedal si odchody autobusov a ty že... Áno, e, no ešte raz, lebo e, šéf to nepočul. Dobre. Tak ešte raz. A teraz ľudia, ktorí ťa aj brali, že OK, a teraz že... To už si dáva čavo toto, toto sme už počuli daj nejak. Ok, daj nový vtip Nej, Presne Jojo, jo, je to tak A tak sú, ne? Jak hovoríš, šoko, nie je dôležité ako trápno sa cítiš ale čo si za to kúpiš Áno. Inak viete, ako Marian Čekovský volal kedy si, keď, keď bolo obdobie kešu to obdobie, to je ten moment kedy domoderuješ a kým ťa vyplatia Volal to chujné a to je, že domoderuješ a vtedy ten človek, ktorý ťa objednal, buď agentúra alebo asistentka, tak ide za tým generálnym riaditeľom a teraz tak ako, asi teraz sezóna na kšefty, ne? A ty, čo, čo si dáte? No tak, ok. No, okay. no a čo, doma v pohode všetko, robota ide? A že, áno, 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 a u vás darí sa firme? Dá, darí sa firme, hej, dobre. Dobre, no Katka, tak poprosím, môžete skočiť, s Katkou sa vyrovnať. Tak ďakujeme veľmi pekne. A ten moment takého toho... Ty tam zachuja. Už to stojí, že? Takže to po, pomenoval ako chujné. Doľmi ale z pocitu, nie, nie z toho druhého človeka, ano, že, ale ja. že ty máš ten pocit, ano. že... <laughs> ja je ja celkom dosť často ináš, toto je môj problém na firmách, sa priznám, že ja mám takéto chujné, aj kľudne, že aj pred... Uh, hambím sa, nechodím pápať s ľuďmi, napríklad to, to, dosť, že neviem to ešte, som sa nenaučil. Vieš, mám, teraz som mal tiež nejakom taký zámoček, robili sme tam kvíz pre jednotu, kob A kvíz sme im robili maličko ľudí, akože nejaký taký vyšší management a prišla tiež pani, že idete s nami jesť? A ja, že absolútne nie. A možka, čo mm -hmm. bol kolega so mnou, čo robí počítačové veci, lebo to ja neviem, tak normálne som na ňom videl, že No ale počkaj, ja mám genetu ja Tak som ho cukol, kámo. Nebudeš ty zrať s ľuďmi. Nebude rozhodne prvá vec, čo tí ľudia teba uvidia, dávno predtým, ako tým budeš robiť entertainment, ako sa obyčajne láduješ, ako obyčajne... Prvá vec, čo robím, keď prídem na party, je, že berem rezen do ruky, brážka., ja, ja... ale to sa dostávaš uh, tým, že ja láduješ to, čo oni, sa dostávaš uh, skôr do kategórie uveriteľnosť. Mm. Tak? Že, Chcem, že, to nimi, tak? že ten žročníkový záchvat máš s nimi. Lebo ja, sa Aj... hambím. Ja sa na hambím. Ja, ja chápem, ale... Hambím ma... sa braci. Má to genézu. Ja keď som bol vo folklornom súbore Zemplín a skončil ples, tak nám zostal šalát. Uh, Lolo Biondo a Lolo Rosso, to je ten kučeravý, na konci taká suknička, mm -hmm. ktorý sa dával ako podklad na misu a zostali síry, ktoré neboli síry. To znamená, že on mal tvár plátku, no, no, ale no. už sa nedal iba s už... A ešte konce z bagiet zostali a to bolo, že môžete sa prísť na jesť alebo si na plese vystupuješ, keď oni žerú, a prezlečieš sa do obleku a, a si súčasťou párty, že môžeš zostať, akurát, že už nemáš jedlo a oni ti ponúknú na, na tom plese, ti ponúknu guláš máme pre vás. A ten guláš je polopriesvitný a je také... A to sa zmenilo, že už môžeš. Tak na plese to je asi iné, ale nie, áno, vlastne, nie, nie, nie. bol som teraz Adela Saifa, to moderovali a ja som tam dávali vlastne, Stand-up tá charita, áno, a tiež som sa hambil strašne. Doslova som lenže, ale to je, to je tiež iné, lebo ja to aj beriem z toho môjho hľadiska, že hlavne keď dávaš stand-up alebo nejakú takú, že kvízik alebo niečo, že to je krátke, že to je rýchlo in and out. Nezaslúžim si, nie som tam s vami 5 hodín, nezaslúžim si. Ale hej, sú oveľa rozumnejší ľudia, praktickejšieho typu ktorí normálne, že sa nechajú od, klienta preplatiť benzínko z bagety ešte po no, Čo sa decembra týka, tak ja si normálne robím rebríče kapustnic. To tak... Že u koho bolo? Hej, no. Dáš tak sedem firiemek za december, sedem kapustnic a ja si robím rebríče. Gabo cez december ani nie je doma. On doslova ne, doma nemá nič. Ale ešte je problém, že, že máš sedem eventov a je dosť možné, že na tých siedmých eventoch dodáva kapustnicu tá istá cateringovka. Ale väčšinou som po v Slovensku. Ja toto sa ešte budem musieť naučiť. Toto je ešte jedna z takých tých vecí, že... No jasne potom rezeň, šalát, po prípade čoho kačku, z k nedľu. Ja už to poznám a tým, že, že už to vidím a nemám žlčník, tak to je také, že... Nemáš žlčník? Mm, mm. Nechal si, si, vybrali ti? Mm, mm, mm. Oh že vidíš huby a ty presne vieš, že je to z toho 5-kilového sáčka z metra, čo je v poriadku, len vieš presne, že čo to je. Do toho veľa smotany, tak vieš, že to si nedáš, lebo ťa skrúti v momente. Mm -hmm. Potom v šafingu trochu spotené rezne, update je, že so sezamom, wow. Mm -hmm. teda zo... Strašne moderné teraz. <laughs> Čiže to už vidíš a vieš, že ako to je. Ale mal som uh, klienta, u ktorého som bol častejšie, len sa zmenila agentúra a v šatni ma čakal stôl bez stoličky a mal som tam vešiak a stôl, nič iné a jedna minerálka Toma bez otváraku. Nič. Tam som mal stôl, vešiak a jednu z modrú Tomu minerálku a to bolo, že všetko. A to bola moja prípravovňa šatňa. Bol také, že... OK, nežiadal som si nič, akože ja nemám rider, že čo mám mať. A išla okolo baba z cateringu a hovorí, že preboha, to je vaša šatňa. A už viete čo, ja len otvára, keby ste, lebo ako dokážem ostvol urobiť, ale nejdem akož robiť úplne chrontála zo seba. Trošku rokokový maliček si nechám, nie? A ona došla a došla so šéfom cateringu a on bol normálne keď Kráľovský dvor a Česká rozprávka. A, došli, a teraz došla tá agentúra, kúkala. A hovorím, Ať príde dívka, co polévku solila. Čo bolo, že super. A to mi zase to moje gastro pomáha, že som kamoš veľmi pekne, Veľmi pekne sme premostili. <that> <menos> ako si ty kamoš s gastrom? Hmm. Všetko vieme, že máš pocit, všetky šúhajci vieme, ale. ale, povedz nám ty, povedz nám to ty. Já ako si ty kamarát, čo z... sa stalo? Konzumenta, som, no, som... čo si na ňa Lebo máme to spoločné. Áno. konzumujeme. A ty nie si gurmán? Samozrejme, že hej. Ty tiež, to sa viem, ale akože Be toto je, že priznaný gurmán. Ty si tajný gurmán. Že, že o tebe si myslíme, my gurmáni, že nie všetky veci ješ. Neviem, držky. Niem, a ja, držky. ja lečo. Neviem, držky. Lečo páli zaha. Lečo s držkami. Lečo páli zaha. Nemôžem. No, tak ja som, vieš čo, uh, objednali si ma na moderovačku takého slovenského kola nejakej súťaže, kde súťažil vtedy veľmi mladý, nádejný šéf ktorý vyhral. A tú súťaž teraz už je starý ako ja. A boli tam ľudia z Čech a vzali ma potom z tej takej mojej moderovačky pre časopis Horeca. A ma vzali moderovať Prague Food Festival medzi Karlovým a oh, Mánesovým mostom. Ano. S výhľadom na Pražský hrad som išiel robiť pre, pre uh, uh, asociáciu kuchárov, cukrárov českých, ktorí sponzorovali Nestle. Som pre nich robil tam na pontone uh, ten festival. Ja. Nula v Bratislave a som bol tam na tom mieste. No. A ten šéf, pán Mašek, nezabudnem nikdy, on sa bol pozrieť na tú prvú akciu a bol na tom pontone a teraz som ho videl a si hovorím, no a teraz sa zbalíš a pôjdeš domov a budeš mať hambu nielen na Slovensku, ale aj v Čechách. Ty somár, na čo si to bral, keď na to nemáš. A som podra podradil, som rýchlo zaišiel som a ja som mlel, stále som mlel, zabával som tých ľudí, dával som ochutnávať, prečo som si robil, v podstate som robil len to, čo, čo viem. A ten mašek, pán mašek tam stál a keď som si dovolil urobiť, že, že sa napiem, a ideme ďalej. On pristúpil ku mne a hovorí, že Milan, je to super. Nemusíte. <rý> a ja vtedy, že aha, takže je to dobré. OK, ďakujem veľmi pekne. No a som sa dostal robiť pre Česku repre chrest kapy dobrná a v, niekoľkokrát v Prahe. A tam chodili na ich chrest kapy, špargľa kapy, chodili slovenskí šéf ktorí si ma potom vzali na Food Festival do Bratislavy na Inchebu, kde metro malo taký, taký super program, že celý týždeň sa varili moduly do poludnia a a ja som mal korbelíč, koho som si židek a, a vtedy som s nimi, akože prišiel som ako mladý a, a s nimi som musel akože byť kamarát a pýtal som sa a tak ďalej a zrazu som s nimi bol kamoš. A až potom, o, dokonca by som povedal, že až možno nejakých 10 rokov potom začalo moja mama variť lepšie ako tvoja a potom to už je jedno, už to je nová kapitola. Čiže takto nejako to celé vzniklo, že som sa cez Čechy dopracoval do Bratislavy. Aj si niekde skúšal variť? Vieš čo? Uh... Normálne akože jednu zmenu, dajme tomu. Nie, alebo... nie, nie. Bol, som, bol som tak, že som bol na niekoľkých degustačkách, kde som sa dostal, nemoderoval som, ale dostal som sa, to sa robí taký kolotoč, máš uh, také taniere, máš ich asi 100 tanierov a máš ich v desiatich takých stĺpcoch a dávaš porciu, vydávaš. Príde obsluha, zoberie 10 tanierov naraz uh -huh. a ty musíš dať pírečkou, <skull> omáčku, mesko, okay. segmenty jednotlivé. No a to sa tak točí a to je veľmi dôležitá rýchla práca. Tak som bol súčasť tohto a strašná zodpovednosť, takže tak, ale smenu som nedal a s chalanmi som bol vo futraku a mám do človeka vojde taký pocit, že tak to teraz tak nareže, do ryti nejde mi to tak narezať. Teraz to tak uh, len nedbalo tam dám a bolo to... Ne, šk, Som mal pocit, že to, ten, griff grif nejako je, lebo sa mocem a nebol. A nebol celkom, no. A futrak máš ty, alebo to máš ako koncept? My sme, máme taký príves, ktorý, šuhajci pri panvici, a máme príves, v ktorom ponúkame street food. Ale my nemáme prevádzku, lebo my sme tesne pred krízou, máme nejaké 4 roky, alebo máme 4 roky fungujeme, z toho 2 roky v kríze. A pred krízou sme si povedali, že, že dáme to všetko, že budeme robiť školy varenia, že eventy a degustačky. Čiže sme nakúpili, máme vlastných 10 staníc, kde je indučka, a všetko pre ľudí na školu varenia že nejakých 150 ľudí naraz vieme odvariť školu varenia, čo ja moderujem, chalani mi nahrávajú a ľudia majú pocit, že strašným spôsobom varia a my len zaujímavou zaujímavo im dávame komponenty a to, to A je to zážitok, je to, super. Veľmi pridaná hodnota, pekné. Akože to... a, a toto sme nejako riešili a robili, no a jedna časť toho bola, že zadanie od klienta, že zvyšiť úroveň gastra na eventoch pivných, kde bola len smutná laci pečeň, ktorá je putovná a už je tam čoraz viac čierneho korenia a, a, viac solená, aby nebolo cítiť, že už čo si prešla, nejaké kolotoče, tak sme prišli s prémiovým street foodom a ten prémiový street food je o tom, že používaš prémiové súroviny, že si nekúpíš dožmolenú žemlu, uh -huh. poslednú alebo predposlednú dopečenú, ale pre teba pečú v pekárni extra buď chlebík alebo žemlu, ktorá je alebo briošku. briošku. A že máš meso ociaľ, za, ociaľ. Za briošku A čo varíte? Uh, vieš čo, je to m, rôzne, lebo chlapci robia aj lavaš mm -hmm. a s kuracím mesom a je tam také ako aj omáčkové záležitosti, burger takisto, ale potom chlap sa zblázni a urobil uh, nenormálnu uh, kezerlebe, mm -hmm. čo som odpadol. A klasika, fermentujú si svoje... Také tie rýchlo kvaskové čalamády a veci. Mm -hmm. Čiže takéto veci pastrami robia. Pastrami, čo milujem a, a, a takéto. A kde vás môžeme chytiť? Kade tade po Slovensku. Máme taký futrak a s ním chodíme. No Bo... eventy hlavne. Ako čo aj eventy. som videl futparku že... pred starou tržnicou. Raz sme tam môžete boli. Si, je tam veľmi ťažko sa dostať. Môžete si a, ich objednať, firma. Ak si majiteľ firmy, tak im zaujímaj, môžete robiť na teambuilding. Čiže Takto a chalani medzi tým tak, že nastavujú nejaké reštaurácie, ale my sme urobili, tesne pred krizov sme urobili 12 degustačiek v 12 mestách, na každej sme mali nejakých 120 ľudí, čiže 1400 uh -huh. ľudí a, a rozprávali sme o tých veciach, čiže tak nejako degustačky, školy varenia a ten street food kde nás zavolajú, ako vychádza čas. Uh -huh. V Bratislave sme boli raz a bolo to veľmi ťažké sa dostať, ako som spomínal, ale bolo to veľmi cool a super bolo to, že pôsobíme hlavne chalani sú z východu. Ale nemajú problém cestovať, len vždy je to o 400 km viac, ako keď vyrážaš z Bratislavy do Bratislavy. Mm -hmm. A bolo super, že sme boli pred starou tržnicou, čo pre nás bolo, že wow, a že, sme, že sme sa tam dostali s tou našou značkou Švajci pri Panvici a došli ľudia a napísali, že videli sme, že ste v Bratislave, prišli sme vás ochutnať že prišli evidentne len hmm. kvôli nám Aha. a to bolo, že to mi akože lichotilo Nie mne ako, mne, ako skôr tomu človeku, ktorý sa pohybuje okolo značky, ale kvôli chalanom, že, že kvôli ním, že to už je také signečo, že idem na nich. To je ako keď chodíš a máš chudíť na Miša Konrada a BAO. Uh -huh. Vieš, alebo ďalšie iné, že chceli vedieť, že ako chutí náš jo. stejčik. Jo. Ako hodnotíš gastronálu na Slovensku? Stále lepšie a lepšie. Ja som mal to šťastie to aj, aj, aj cez podcast sa dostať na na súťaž uh, s Pítrom, uh, kde pre mňa to bol zážitok, kde mi Jarda Židek vysvetľoval, že, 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 že čo sa robí a boku zdor, a že čo sa robí, ako sa robí a prečo sa robí. A aj keď som sa s chalanmi rozprával v tých podcastoch chutný, tak to bolo o tom, že všetci sa tešia, že je to oveľa ďalej, ako o tom snívali kedysi. Mm -hmm. Že už je to level, že ten Michelin, aj keď nie je to nejaká hranica, je už len otázka takých tých Slovak, Travel a ministerstvo neviem ano. čoho, peňazí. Tých ostatných ďalších záležitých. Ale tak. čo sa týka úrovne Irin už, no, no. už môže dostať. No, Irin už dostať. No, no, no. To? Irin restaurant. To som ešte nebol. Uh... A je, je... To je... Ako je kostol? Dom Svetého <laughs> kostola? Dom Svetého kostola. No. Tak hneď dla domu Svetého kostola. Uh, chili Peppers tam boli jesť. A keď boli tuto, to, hej. Ta, tak tam. Mm -hmm. Ale je aj viac. Jediné, čo nepotrebovali rezerváciu. 3 mesiace <sú> dopredu. Že hej. Ale vieš čo? Frank, a... toto mi vystrihne, lebo... No uh, <sú> egg, či to je napríklad, hej, uh, Tillinger, alebo Semilon vo Vrábloch. Áno. Vieš, že už je, a, a teraz, a, a, a keď ideme hore, akože uh, sever a tak ďalej, ja to hovorím, že ja teraz už nechodím vám, že, že keď chodím vám po Slovensku, že kde sa kam najesť, mm. šmyknúť, že... Mm -hmm. Tako s podumbierom, či počkať, jak sa to volá? Je, je tako stánok pod... Po... Ja, áno, to je taký iba taký, kde je, to taký to je? stánok. My te podumbierom. My to podumbierom? Hej, pod že, zázvorom. Že zďaleka, že najlepšie tako z nás Hej? Tam, tam A aj, viem, preste deň, je taká budka iš... pred domom. V živote by si nešiel, ale... Išli sme okolo na špeciál, som sme sa tady, áno a toto mám kamaráta v Londýne, ktorý keď idem do Londýna, ja chodím vám, snažím sa každý rok ísť do Londýna a on ma vždy niečo vymyslel. Hovorí, že neviem, že čo a prečo, ale ľudia tu stoja šor a trip Advisor hovorí, že, že ak na cestoviny, tak sem. Tak my sme tak išli na cestoviny. Bolo také, že zelený, zelenou farbou na tretý sokel po meter 45. V podstate tak ako, že čudná sprcha v telocvičniach starej školy, ne. základnej, ani tých takých... Ne novších, čo sme chodili, ale že z dedená z Prvej republiky. Čudná lavica, ale vo vetrovkách, lebo je zima, oni v podstate fungujú na donášku. Čávovci robili uh, nudle, ja som zostal hotový. Bolo to jednoduché a, a chutné. Potom sme išli iná, a on hovorí, tu je taký dlhý rád, počkajme, že čo je. Že prečo to tu stojíte? A čávovci uh, z Ázie uh, riešili mobil a že neviem, je tu veľa ľudí, tak tu stojím. <laughs> tak sme stáli aj my a ešte sme na Dumplings, odpadli sme na uh -huh. Dumplings a, a v živote by som, keby som išiel okolo, tam nejdem. A on to tak má vymakané a, a, a tieto gastrotripy mám má veľmi bavia. No jo. Ja som bol teraz v Južnej Amerike dva týždne. Oh, Žal som, oh. on, morské prasa som chutnal. To není dobré. Mm. Nemal si súpu Azteku? Mm -mm. Supa Azteka. Bývali sme v San Pedro a Tokpan. To je v podstate ako je Sočimilco Mexico City a posledná, na poslednú stanicu metra ideš pol hodinu autobusom. Mm -hmm. A to je predmestie Mexico City. San Pedro a Tokpan. Mm -hmm. No a tam nám domáci kamarátovi a mne ukázal, že Slovakia, Slovakia zobral fľašu vodky a my, že... <laughs> Húra a odložili ju späť. A že e, nevedel... Sam... Si... <laughs> nevedel po anglicky, my po španielsky a hovorí, že u nás súpa a steka. Môj, môj tradicionál. A že OK. A teraz pozeráš na ten tanier a v tom tanieri on ti z rýchlovarnej kanvice nalial do jedného taniera, do druhého taniera a teraz, že si robíš prdel. <laughs> vzal takú, taký sáčok, také vrecúško s dafniami, ktoré dávaš rybičkám, no, toto sú... ale, ale boli väčšie ako dvoj eurovka a väčšie. A to ti nasypal s takým tým celým, s tou výbavou výfonu bez vlasov Justina Timberlakea, len tie dafnie a nejaký solamil alebo sol alebo čosi do toho. Zobral ti lyžicu, sam ti to zamiešal jednému druhému a on, e, eh, a teraz pozeráme na seba a hladní sme boli jak svina. A on v garáži nám takto stôl v strede garáže s gumeným obrusom, že je môj, môj tradicionál, súpa a stéka. OK. To sme dali, že prvé a to bolo, že tak napínavé chlapci. To bolo, to chuťovo, to bolo neuveriteľné. To len dal si do klapačky, potiahol lyžicu von a v tom momente, jak to, zasiahlo celé to umami, tak ak existuje opak umami, čo je najpríjemnejšia chuť mm -hmm. a súzvuk všetkých chutí, tak toto bol presne ono. A ja som že prehltol a že... Kúrnik, ja toto musím pred ním zjesť. Nemôžeš uraziť. No, kolega, kamarát, tak tento nedal, ten zatiaľ zuby a utekal. A ja, keď sa vrátil, tak ja som to už chlípal, už som dojedal, plakal som, normálne som plakal. A on sa pýtal, že či čili, že či to bolo ostré. A hovorím, že hej, hej, ostré. A ten, že už nebude. A doniesol nám, že čítal, že my v Československu na Slovensku máme radi zemiakovú kašu a rybu v trojobale. Donesol nám zemiakovú kašu a rybu v trojobale es una pescado de tradicional mexicana, potatos, tomatos, svedzi. A jedli ste už niekedy v trojobale. A mozog akože vyhodnotil, že je to ono, fish and chips, alebo mm -hmm. zemiaková kaša. Vyhodnotil chuť, že ak včakať. A my sme jedli a v podstate ceviche, čiže niečo, Kyslé rybacie. Mm -hmm. seviče? Súrovú rybu? Áno. Súrovú rybu, systém sevič. Okay. V trojobale so zemiakovou kašou, ktorá bola ne zemiaková, ale bola smotanovo-kyslo-sírová. Mm -hmm. Že to hey, bolo, okay. že... Ano, ano. <súr> Ultra. No a to som zase ja nedal. A utekal som preč. Kámo, a toto bolo, že najstrašnejšie supa astejka a, a, a inak akože sme sa okay. na, najedli sme sa veľa vecí dobrých za južnej amerike ja mám ja na toto pani no sme... boli čile peru, tak trošku iný je, okruh sme, ah, no, no. S mojou pani sme v tomto veľmi veľmi súznení že naše tripy sú vyslovené, len gastotripy. To je super, to sa Aj. tešíš. Aj, teraz drobec to trošku menil, znova ako všetko v našom živote, že tiež bol som teraz v Budapešti, mal som rezerváciu, toto. To, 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 a proste len sme to zrušili. Na šupu sme to zrušili, lebo sme vyšli z hotela a mali sme ísť tam, ale Artur išiel tam. A proste ne, nebolo možné ho presvedčiť a vyšiel no tam. tam, takže sme celý deň dičli a len sme išli za ním. A žrali proste že zo stánku. Teraz trošičku kulha cool to teraz, ale stále je to pohode, akože dá sa. Ale no proste uf, nemôže zobrať dvoročné detsko na proste 6 hodinové gustačky. Proste to sa nedá, je to nemožné. Aj keby oni je ti dajú to tú stoličku, tak to musia mu postaviť. <laughs> detský ani, to ani toľko nemáš maša a medveď rozprávok. Je, je, to, je, to, nemožné. No a toto sa snažím nerobiť, lebo ešte maličky, ale asi určite sa zlomím niekedy. Ja, ale proste <laughs> vieš, že toto je, že trošičku, trošičku som to zmenil teraz a sme viacej taký street foodovejší a takýto. Ale... Teším sa, keď naskočíme naspäť. Videl som tie rodiny, viem, že sa to dá. Videl som ich tam, keď som prechádzal oknom, o 3 hodiny neskôr okolo reštaurácie, kde som mal rezerváciu a zrušil. Videl som tam indické rodiny, chalem mal tak 5-6 rokov a už to dával úplne na paradu. Dvojhodinové proste 2,5 degustačku ranejky, úplne zládne. To príde. Ja zase mám také, že klamem cere, teraz už nie, ale klamal som cere. Hm. Ona mala rada cestoviny, ktoré som pripravoval a boli s krevetami a s paradajkami a petržlenmi papala a tak. Musíme hm? no, aj vysvetľovať, že keď si raz v živote chce lakovať nechty, lebo veľmi chcela, uh -huh. tak musí papať veľa zinku, aby jej rástli tie vlásky, ktoré si chce česať, uh -huh. aj nechtiky, a to je v tekvici. Tak začala mi papať tekvicu. Mm -hmm. A takto som ja mm -hmm. takým, takým podvodom... To je dobré. A potom prišla do školy, kde prišiel nejaký čavo a povedal, že on je len cestoviny s maslom, lebo ostatné... B. A povedala, že ona bude jesť už len cestoviny s maslom, lebo ostatné... B. Trápilo ma to, veľmi ma to trápilo, len pol roka, ale vrátila sa späť k tomu. A teraz máme obchod, taký díl, že ochutná niečo, čo nepozná a jej možno nechutí. A môže za to, ona miluje kreslenie, fixkovanie, uh -huh. že normálne super. Že, za super to mega. si môže kúpiť. A ochutnáva veci so mnou, je taká, že eh, bataty tak neznášala, už papa bataty. Bataty ba sú super. To bola teraz hlavná vlastne v Peru, že tam sa pestujú nejakých 3600 druhov zemiakov. Tak tam, keď máš napísané na menu, že sweet potato je veľká pravda, pretože to nie je batat. No, <laughs> úplne Mala, iný druh. prekrásne modré, čierne. Čiernu kukuricu napríklad majú. No, to sme mali, no. Toto bolo tiež také, že my sme mali kukurica, kukurica a zrazu to bolo takéto a oni to mali pripravené v niečom, ako my máme, uh, keď ražniči robíš v alobale mm, a s niečím, čím si a tak ďalej. Som včera som videl nejaký recept, že tiež nejaké tradičné, neviem, či guatemalské, alebo nejaké jedlo, alebo tože že kukurica a fakt prísam pol na pol so smotanou a s, nejakým asi, typoval by som, že nejaká strúhanka alebo tak, celé zasypeš sírom vymiešaš, pokiaľ z toho není taká kaša, mm -hmm. dáš do misky, a necháš zapiecť. Vyťahneš von a máš v podstate ako sweet corn verzia nejaká. Mm. A my, u, nás, u, nás, sa to volá, u gurmano sa to volá, že zapečená stredoamerická džaba. Mhm. Uh ne -huh. džaba slovo existuje, nie? Džaba the hat, áno. On džaba the hat. Ten... <totipenie> vládol. Ježiš, teraz čo ten odor povedal? Fuf. To je tá reakcia, či niečo povedal uh, Nie, povedal, povedal odor. Strašne ma zavolelo. Slovensko nie je, je pripravené. A ešte nejakú chvíľku nebude. Na elektri... Elekt, e, e, čo, čo, aké, ako sa to volá? Informatizácia. Informatizácia, toto. Nebude, nebude, proste nebude. Teraz máme nejaké systémy, ale poviem vám otvorené, že to je proste. Uf, tak zavolelo to. Doslova úplne otvorené povedal, že je dobre, tak som sa na to pozrel a... Nope. Sme 100 rokov za opicami. Ak si pohyboval, doteraz si pochyboval? som teraz na čele štátu, hovorím ti, sme 100 rokov za... Ojoj. To zaboli od vedúceho, vieš? No, no, tak... Nemôže povedať nie, nemôže klamať, nemôže môže byť na nás milý. Že no, je to dobré. Tak no, to dáme. Si, daj si piškotku. Zvládneme. Spolu to zvládneme, hashtag. Spolu dovládneme. Ja, ja. ináč spolu dovládneme, by už konečne mohol niekto <laughs> si dať. kámo keď to uvidíš, tak ja som to nebol, ja to nedávam ďalej. <laughs> spolu dovládneme. Spolu dovládneme, no ty ako. Vy <laughs> <laughs> to dovládal zatiaľ vždycky, nie? Ako jediný, no. Uh, raz bol, čo bol na miesto neho. Tak pele. Pele, pele áno. Ale aj to spolu dovládli. Ale dovládli. Áno, áno. Čiže ak sa pýta tam toto, a že najúspešnejšie. On, a Mečiar a, a zvládol celú? Áno, mm. jednu celú dal. Jednu celú. Ale ináč iba on a Mečiar. Aha. <laughs> a Bela Bugar sa vracia naspäť do politiky. Dúfam. Bela Bugar Zdrav. sa vracia, bude ako porad sa mozdiť. Iba ako porad sa povedal. Ja som vedel, že bude nás. Ja som vám to hovoril, všetkým som vám to hovoril, že sa vráti. Všetci sa vracajú. Tedy? Aj Zlatý. No, aj no aj ten nemoc... sa chcel vrátiť. Ja som ho volil, keď som videl billboard, na ktorom bola jeho tvár a veľkým zosmerom so nikdy. Mm -hmm. Preto som mu dal hlas. Trvalo mu to 12 sekúnd. <rk> 12 sekúnd. <rk> vtedy... Ešte neboli spočítané všetky hlasy. A on už sa tam metal. Vtedy bolo veľmi veľa mojich kamarátov nasraných. Ja a som, že aj sásku, tak, chváleba, ujme, a aj bolo... on, najviac z každého ma najviac absolútne vyrobil. Z hocikoho, čo som kedy v živote volil. A aj tak sa teším, keď ho vidím. Lebo je proste zlatý. Ja som si parkovanie. Dobrý nápad. <Aha>, vlastne, <totiped> Ďakujeme ti, pane veľmi. Že aplikácia. To je super, toto, toto mám tak rád na tejto dobe modernej. Hej, no jasné, na všetko máš žabku. A ja teraz, takže my sme nadávali, že toto sa registrovať, hento registrovať a mne Hopin dá, že jeden button, uh -huh. áno, a ešte aj potvrdenie mi pošle. No jasné. To je tak super. To je, to je táto A to toto paré. je, že hashtag no ad. Uh -huh. na... hey, len máš na výber 5 aplikácií a napríklad jedna z nich je taká, za ktorú aj tak dostaneš pokutu, aj keď si sa zaplatíš. Lebo je taká aplikácia medzi nimi, že ty si môžeš parkovať po celom meste. Aha. A až potom ti príde faktúra, až potom ti to stiahne z účtu. Čiže nedostávaš pokuty po celom tom, že parkuješ. Meste. A na druhý deň to zaplatíš a potom ti prídu ešte pokuty. Yes. yes. Fia, ja aplikáciu ľakom. chválim. Nemám ju, Júka ju používa. Za mňa vždy, kedy treba a chválim ju. A, ja, a vy nemáte, ja mám Hopin. To mám. No Hopin, hej. To, to, nie, nie, myslím, po... parkovaciu. Ale Hopin dáš vedľa button aj parking. Áno, len Hopin má problém, to že... To vám ukážem. No. Hopinie, myslím, tam si musíš ale dobíjať kredit, nie? Toto je napríklad A. také, že prídeš ty ako host do rádia za mnou, že kde zaparkujem? Na Leškovej, daj mi uh, ešpezetku, cink, klink. Krása. Stojí to je to fršná to stojí euro, čo Súpa. si je, lebo to je jedno, vieš. Takže tak. Tak Frank, urob to, nech môžeme mi platiť hosti parkovanie. <laughs> si včak, ho... no, Ja Dobre. som ten hopin nepoužíval, lebo vravím, že mne to tam vyskočilo, že si musí najprv dobiť kredit nejaký a až potom z toho kreditu. Tam ten, ten kredit je 0,01. To je také, že ti, že ti registrujú kartu. Tá... A potom už tej karty dávaš aktuálne, ako keď ideš taxikom. Čiže ten, ten, to, ten kredit, ktorý ti stiahujú, nie je kredit, že 10 mm -hmm. eurový alebo 5 eurový, ale môžeš si aj to... Hej, hej. Minule som si naštoval nejakú aplikáciu na jedlo. Bol som celkom nadšený z toho. Čo, čo, aké okay, na jedlo? No tu, čo donášajú jedlo. Ja, ja. Jedna aha. z nich. Ok, okay. Ale sám som to zvládol. Dal som Apple ID, otlačok prsta, celé toto prešlo. Aj som kartu som tam nainštaloval. chválím sa, ale vlastne nič to nechcelo do mňa. Len som dal raz palec a ono všetko to... dáš len palec a potom dvakrát ja, no. A Práve <laughs> pozerám, že si druhýkrát, tretíkrát jedol bez toho, aby ti doručili. Uh -huh. Nie, žartujem. <laughs> Toto bolo dobré, ináč ja som si vlastne nahádol všetky moje karty do telefónu, čo je paradička. A zistil som napríklad, že keď sme boli v Peru, že Maestro Card z nejakých dôvodov po svete vôbec nefunguje. Uh -huh. Nech som bol kdekoľvek, Maestro Card nič. Víza. A víza doma. Ale tak mal som v telefóne, tak cez Apple Pay a to... Áno, áno, áno. To je tiež akože praktiš súhlas. Jo, jo. Nová doba. Ahojte, pokiaľ vidíte toto tu, čo teraz pravdepodobne vidíte, tak my sa pravdepodobne práve teraz pýtame otázky z Patreonu našeho hostia. No a vy to nevidíte, lebo nie ste na Patreone. Alebo na Tolde. Tak. A preto vidíte toto. Takže, ak chcete vidieť otázky hostia alebo sa ho aj niečo opýtať, tak choďte na Patreon alebo na Toldo a prispäjte nejaké úrko dve. Tak, aby ste vedeli to, čo nevidíte teraz, lebo vidíte toto. Vidíte? No nevidia. <rý> Sekundu, ja mám taký technický problém. Odka. <coughs> sorry. Čím sa lečíš, keď sa lečíš? Máš nejaké zaručené, ne? Nemám babské recepty. Nemáš žiadne? To, bol som minule v lekárni ja hovorím, že niečo na keď vás poprosím, kalcium prosím vás, nie je vedecky dokázané, že kalcium pomáha. Je to len mýtus. Dobre, tak mi dajte niečo iné. Tak mi dajte nejaké tablety, ktoré smulia a... a nepomáhajú zrejme. <laughs> <laughs> ja mám kalcium chloretum, poctivo. Ja si normálne kalcium chloretum, a verím v to, že to funguje, tak mi to väčšinou funguje. Ale kalcium je také, že hej, že všetci doktori mi vraveli, že to, a kalciovky, že úplne, že to, daj si kalcium šumivé, to je to isté, hej, a tak to, že... je, je, to asi je také, no, tánie, tom, ale, že... neviem, no. Hej, že niekto, niekto, povedal to, to, o tom kalciu, že to je čiarovný liek, ale všetci doktori mi to vždy vyvrátili, že no, kalcium. Takže tak, vieš čo, prevencia je taká, že keď moderuješ a je takých 19 stupňov, tak máš dlhý rukav, aby ťa nepodfúklo. Uh -huh. nejakú firemku, No, mňa podfúkne medzi lopatky a odchádza mi hlas. Hm. No ale te, myslím, že teraz som zdedil niečo, také z lietadla som si doniesol. Okay. Som takto moderoval Olympik v Žiline na zimnom štadióne, kde nerozpustili ľad, iba ho prikryli. Yes. Hej, to si ho... <laughs> to strašne si dá. Svetri <laughs> v čiapke a teraz si <laughs> zober, že ja ešte aspoň na tom pódiu a mohol som sa ísť do toho backstage'u. Ale tie babky 700 ročne tam sedeli na tých stoličkách na tom ľade. Sedeli na ľade. 5 hodín. Vieš, čo je super, že, že urolog mal podľa mňa najviac z toho koncertu. <laughs> to teda. <laughs> Ty brďo. <laughs> Ten rovno mohol rozdávať oné vizitky pri... Zo pár brusnicových extraktov sa predalo ako merch. Tak ja stále neviem, že prečo v divadle ešte to neobjavili, že ideš do divadla, kupuješ si lístok a dajú ti cukrík alebo hašlerku nejakú. Lebo tam v divadle, keď začne jeden kašľať, tak idú mm -hmm. že všetci. A to stačí len... No aj ale tak to budú... Budeš mať celé divadlo, ktoré šušte tak s kukrikom. To som nedomyslel. Každý iný čas. Každý iný čas. Poďme ja, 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 sa ja, všetci a... dohodnú do piča, dajme si to naraz. Dobre, teraz. 3, dva, teraz. Keď máš talír, povie toto, to, tak... Teraz bude pekná čas, ona skočí pod vlak. Mohli by sme... Oh. Nedomyslel som šušťanie. <laughs> ah. My sme dostávali v kostele. To bol môj fet v kostole. Hašlerky? Cukriky. Cukriky. To bolo to, čím si nás kupovali, aby... Bol aj rozpíš, že za čo? Aby sme... no. No, dedo bol farár, zase akože. On sa nesmel dozvedieť, že sme dostávali cukríky a vy sme vydržali tam. Ale my takto po sme dostávali cukríky a štýl bol v tom, že dedo nesmel nikdy ani skázať. To je super, ani, že bola taká hra. Znikadiaľ zistiť, nesmel si vydať zvuk, nič. To proste aj, musel si. Jak a, ninja. Dostal, dostal si cukrík a 10 minút si videl ako proste Yes. A dnes potom, to hráš keď, na mobile. Vieš, a keď mm. sa išlo spievať alebo niečo, tak vtedy si zobral si knižku. Vieš, proste mm. to bol celý ten, ten A ten áno, Fara sa furt kuka, vieš? No jasne. Této furt on hľada ten hriech tam, vieš? Tých <laughs> <laughs> tak, to... A keď nie je vykopa ako archeolog. Oh, vždy sa nájde Je to farárom. Dedo mal desivé kázne. Dedo, dedo, bol jeden z tých strašičov. Dedo strašil. Hej. On, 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 alebo aspoň tak to pamätám ja. Môže to byť úplne inak, lebo Že bol realista. Bol, že bol proste, hej, možno teraz by som sa úplne inak na to pozeral, ale ako maličký 5-ročný chlapček som videl fakt proste dvojmetrového deda. stand upistu Tam stál, tam hore, ešte vyššie. Áno, áno, Takto sa nakláňal. A sa káže ešte z tých kazateľníc? Čo? ja som to v živote nenažil, ako tak ad jedna sme iná viera. Možno to katolíci vzdali, lebo ako, Hej, ale môžeš ale otvoriť a... a možno ti deti vybehnú, čo tam je zavreté. To starých to má, ale, ale nikdy som mm. to nevidel, že káza no. kniazať. Mm. nejak historicky to asi je. Ale vždy hore. No, no, to, bude... to je... To je to miesto. Teraz Lux, TV Lux bude robiť tú reláciu. Moja mama verí lepšie. Budú katolíci a protestanti. Budú sa jedžiť. Všetko bude. Ale aj Papua Nová Guinea, tá sa volá, že moja mama chutí lepšie ako tvoja. To sa to volá papa. Z mojej mamy je Nie večera. Nemajú to dobré vymyslené. Ale vy ste robili... S sú účinkujúci a preživší. <síň> to dve kategórie. To... Ľudí z ja tejto ja, príži... show. Tam nevieš postúpiť ďalej, vieš. Po musíš mať dve mamy, alebo... Dneska robíme s mami. <síň> to je super. To Čo vlastne. robíte? To je... Mamkin perkel. Mamkin <síň> perkel. Yes, tak to je líčka. No, <laughs> Vy ste robili aj one, nie? Vy ste po Vácfalovej s Andrášim zobrali. Hej, hej, hej. Volá sa to ešte tak, takých to... Volá sa, že nikto nie je dokonalý. Mm -hmm. nikto... Predtým sa to volalo, že nie, mudrý schybí. Aj, aj mudrý schybí. schybí. Áno, mudrý Nikto, A potom nikto potom nie je Potom to dokonalý. bol aj dereš, či to, nie, to je niečo... To, ne... je... to je iné, to je iná ne... záležitosť. Dobre. A Áno, áno, to sme robili, no. No to bolo fajn a dostali sme sa do momentu, kedy bolo treba vykročiť novou, nový krok bolo treba urobiť, ale tým, že Oliver je človek, ktorý má licenciu na ten formát, nebol ochotný to posunúť niekam ďalej, lebo to rozbíjalo jeho koncept, čo má na to právo. Jasne. Tak to, to sme nechali s Marcelom presne tak, ako sme nechali talent, lebo už sme iba žasli za oponou, že wow, ty dokážeš to a to, vieš, čiže tam mm -hmm. už to bolo také že neuveriteľné. Aj že nemáš to kam posunúť, no. No, to sú momenty, akože je to super zážitok a aj, aj fajn to je, že zažiješ, že, zažije, že Československo má talent, len niekedy žasnú nad niečím takto. Prišli tam baby, ktorí boli zo Cirque du Soleil, ktorí boli na majsterky sveta v skákanice cez švihadole tak, že si to nevidel a nevedel. A ja som videl nejakých 17-18 Cirque du Soleil show mm -hmm. a pre mňa to je, že som fakt videl, že brutálne veci a časti z nich prišli do toho talentu a mojou úlohou bolo žasnúť, že aké to fajn je. A je to vec, ktorú, že to som už videl, zažil, ale nie z toho frajerského pocitu, ale, ale... z toho, že nedokážeš Masíš prežiť. To že predaj to, to. Musíš to zahrať. Jak to predaj to, keď som to mm -hmm. videl a na inej úrovni, no. Ale je to veľká časť, akože ty máš výkladnú skriňu, absolútnu, ty si robil každý jeden veľký projekt na Slovensku. A ja ti poviem aj, že, že čo to je, lebo ja som na tým rozmýšľal, práve keď som bol mm, u na Facke, čo pre mňa je top a vrchol z toho, čo som ja zažil, srandy na sebe. Mm -hmm. Čiže ak ma dokázali rozbiť rozplakať, ale akože ja som sa strašne bavil, že ja taký, kedy si som hovoril Jozef Maglen, odkedy sa to používalo aj v politike, tak, že taký priemer, taký priemer, že, že dokáže byť taký zábavný materiál pre niekoho. Strašne som sa bavil. A tamto bolo to, to, že bolo, že akože není to nič moc, ale vďaka aspoň za teba v telke keď aj rozprávali, že čo, čo je, akože stranda, vieš. Ale je to moja úloha, pretože každý jeden projekt, ktorý ťa osloví, ťa osloví režisér, že potrebujem ťa tam na. Uh -huh. A teraz, že pečie celé Slovensko, je to príjemný, niečo pečenie, varenie a tak ďalej, hovorí, ale potrebujem povedať, že stačí, aby si mi vycúval z priestoru um, a dostal sa a posunul to ďalej. Lebo uh -huh. niekedy je dôležité, že musíš rýchlo ukončiť, lebo sa niečo deje. Áno. Uh -huh. Čiže ja som bol ten dramaturgický posúvač, a ktorý to mal tak akože že ohraničoval to a posúval to ďalej. Vždy, vždy v dvojici a vždy na to, aby urobil tú takú neviem, ja že špinavú prácu, ale posunul to ďalej. No. <coughs> ono je to taký, že nahrávač, ako keby, vieš. Čiže ja nemám problém s tým. My s Marcelom, Marcel je ten, ktorý je grécky, a, ale ten grécky potrebuje prihrávku a ja som ten, ktorý je, že prihrávka, nahrávača greckého si nepamätáš. Uh -huh. Čo je, a, a je to v poriadku, kým tým netrpíš. A ja som, no, Samozrejme, že my sme mali rôzne fázy, ale netrpel som tým, ani tým netrpím. Čiže v každom jednom tom projekte bola moja úloha niečo robiť a riešiť. Okrem tej mojej mamy, ktorá bola... M, ja som tam mal scenáristu A s dramaturgičkou som sedel. Uh -huh. Bojoval som prvé časti lebo to bolo, že prišla pani Mária a pani Mária mala zdravotný pro problém a ja som sa medzi Cibulou a restovaním nieho, niečoho mal pýtať na jej zdravotný problém. Ja som povedal, že to nebudem robiť. My sme sedeli a bolo to také, že tak končíš. No a hovoríme, OK, tak nechajte týždeň to uh, urobiť, týždeň znamená, že 5 dní, 5 mm -hmm. častí, nechajte to urobiť mňa, aby bol jeden týždeň uh, hotový, ako to vnímam, a režisér Reibner to pustil a odtedy to bolo len tak. Čiže tam ja som mal normálne, že... Dobrý deň. Hovorí sa, že... A ja som si vymýšľal veci, lebo oni mi písali, že varenie je ako život alebo si. Ja som povedal, že mám teraz rozčítanú škandinávskú kuchárku. A napísal ju Pávo Tortila. Ak neviete čo s tým, tak to zrolujte. A teraz tá dramaturgička, že... A tu si kde? Našla vážne. Máš tú knihu. A ja som si zrobil takéto... Ja srandičky. No čiže toto bolo, že autorsky trošku, ale všetko ostatné, keď sme robili aj Take Me Out... O, ty máš taký respekt k autori, tam, taký z... zdravo nejaký. A, ako... to, ja som za... Ale áno, oni v podstate všetci to berú tak, že mal by som byť vďačný, že tú prácu mám, a, tak tak, je, tak a, je a ja po tichiu, vieš, akože som punker. Nie som, ale... Ale toto je takýto je, je takýto narratív v, no, v slovenskom showbiznise, že, že ty budeš rád, že sme ti to dali vôbec. A to jasné, to je. To, ale vieš, ale to napríklad u mňa vyliačila e, kríza COVID. U mňa sa nikto nepýtal ahoj, máš z čoho fungovať a ako fungovať? Mm -hmm. A to som bol ten šťastný, ktorý mal rádio a komentáre nejaké, že, že to bolo, že v pohode. Len to nebolo to, čo bolo predtým hmm. a bolo to len, povedzme, existenčné, ale, ale najhoršie bolo to, čo sme riešili všetci, že nevieš, kedy to skončí. Lebo keď máš pevný bod, že je to do toho a toho, tak sa vieš zariadiť, ale zrazu menili sa pravidla, neviem čo, takže to bolo také zvláštne. Take me out, ale to nebolo dlho, nie. <ký> Take me out bol jeden, bola jedna výborná spolupráca a práca televízna. Ideš tri kroky, otočíš sa, berie ťa táto kamera technicky. Tam bolo, že brutál. Uh -huh. Moderátor, to bolo také, že som v detskom dospeláckom bazéniku a hrochním sa a môžem si honkať z toho televízneho hľadiska. Uh -huh. Dokonca ešte aj tá práca bola rozdelená tak, že my sme si postavili a robili sme, že ja rozprávam sa s dievčatami a Kubo. Kubo bol lepší, my sme si sadli a povedal, že ok, nahrávaj mi, ja ti to budem brať a, a ty to posúvaj ďalej. To znamená, že my sme rozohrávali s Kubom veci a ja som to len posúval. To znamená, že keď už nadobudol režisér pocit, že stačí, tak ja som povedal, super, ale teraz musíme, vieš, ale nie touto formou. Jasne, jasne. No a tam sa udialo to, že ten formát bol na 90 minút a bratia česí to chceli na 70 a vystrihnúť slovákov. Vieš, a, a, zrazu, a zrazu sa dostaneš do stavu, že v tej telke je, uh, prichádza ten, robí to a povedal to uh, jeden, ha, keďže ha, posúvaš ďalej, reklamný break. A zrazu to nemalo to, čo si natočil, lebo... Chýbalo to tomu a úspech to nemalo, rôzne ďalšie iné veci, nemalo to úspech. Tak sa mi zdá, že to bolo, že krát, krátučko, krátučko to bolo. To veľa. bola jedna, my, my sme dotočili jednu sériu a oni chceli ešte ďalšie dva diely natočiť extra, čiže my sme točili, my sme mali natočiť nejakých 6 častí a natočili sme 12 častí že už počas tej výroby to bolo super. A tam bolo veľa takých vecí, že z tej jojky, namiesto toho, aby strihali svoje reportáže, kúkali, ktorý tam je. A komunikácia bola, že aké sú nenalíčené, aké sú nalíčené. Cast bol, povedzme, taký všelijaký, čo ja zase nemôžem ovplyvniť. Mm. A komunikácia, PR a tak ďalej. To je veľa takých segmentov, ktoré dávaš dokopy, ale na konci dňa idiot je moderátor, ktorý to moderuje. Ale ja som s tým OK, lebo pre mňa hovorím, skúsenosť s Jakubom, s Čechom, uh, nepoznali sme sa, a že dokáže vnímať to, čo ja som dával s Marcelom uh -huh. navnímať nejako, bolo veľmi, veľmi pre mňa, obohajúce, že, že sa to podarilo. Uh -huh. Že sa to podarilo v tom zmysle, že, že to fungovalo medzi nami dvoma. To, že sme v pauze sa zavreli a, a, a ja som ho zoznámil vtedy s najlepším sushi v meste, čo bola Gejša v tom čase. A, a medzi tým sme jedno proseko dostali, druhé som tajne prepašoval a bolo to veselé. Ja už som videl na programe, ktorá je tretia časť a ktorá je ranná časť v rámci toho. Či bola to brutálna spolupráca a, a zažívali sme šialené veci. Uh, také tie výrobné, to bolo akože príjemné nakrúcanie. Jo. Pozerám, že Franky asi trápi ešte baterčiky chicken. Chodá chicken, <laughs> <čakýmaj. laughs> ma za to. Čo si kúpil sushi z Lidla vo vypredaji. Bolo sushi v Lidli a bola na ňom nálepka v zlave 25%. A Frank... To je pre mňa. This is Každému, čo jeho je? Braško. A Let's Dance? Let's Dance si sa tvaril, že ťa veľmi z... si sa zalúbil do toho. Áno, to bolo... počúvajte, neviem, že či máte, máte nejaké koničky, neviem o vás. Ja som radiomater. OK. Strašne veľa. Hej. Bežo, bol to také, že... Ja, ja vám vysvetlím na svojom príklade, a možno na základe toho... Mám zbytočne tom, veľa koničkov, keď sa nad tým zamýšľam. Vieš, že, že niečo identifikuješ. Ja som mal, že tancoval som v Zempline, to bol folklór, ďaleko od spoločenského tanca, ale nejaké návyky tam sú. Zrazu som prestal tancovať, Folkor, školu nerátam a zrazu som sa stal v rádiu a to hobby, to rádiové, zrazu som, aj sa mi sa darilo, stalo, život. A, život a zrazu to bolo, že, že Ježiš, môžem si kúpiť takú hudbu, akú by som si v živote nekúpil a ba strašne ma to bavilo a teraz je to možno už viac povinnosť, ale stále ma to baví a zrazu som sa dostal do stavu, že sa mi niekto, kto vie to svoje remeslo, to je tanečnička, partnerka, sa mi venovala 6 hodín denne, aby som bol ja lepší. Čo ti mece to ja nerobím s mladými v rádiu. A, a ten človek sa mi venoval, aby som bol lepší v podstate za ruku, ťa učí chodiť, lebo ani som nevedel ani chodiť. A mne to strašne zachutilo a, a bavilo ma to strašne spôsobom a veľmi som tomu prepadol. A, a bral som to príliš, takže, yes, to je to tu. No ale medzi tým som zabudol, že sme na Slovensku, že je to show. Mm. Že netreba to mať len ako Dunajský pohár súťaž v tanci, mm -hmm. ale že treba možno menej tancovať okay. a trošku uh, robiť show čo je pre ten program jasné a správne. No a takto videli aj diváci a prišlo málo sms a tým pádom som po mojom modrom období skončil z Let's Dance. Ale akože... Veľmi tá, tá... skoro si vypadol? V treťom kole, čo je no. skoro. Na, na moju ambíciu to bolo skoro. Ja nešiel som to vyhrať, ja nie som vyhrávač týchto vecí, ale bolo to na moju, na moju akože ambíciu toho, čo som chcel ukázať alebo čo viem, to bolo skoro. Ale tých 8 týždňov príprav tri časti v telke, to je jedno, ale 8 týždňov príprav, to je, to bol super. A si to schválil, že si aj schudol, príprav... aj všetko toto. Áno, akože... no, ale vieš čo, nie je tak, akože celkom pravda, že, že som sa chválil, že som, sa schudol, že som schudol, lebo toto neriešim už, je to vedľajší produkt, ale normálne, že mm -hmm. cudzý človek ma učil robiť hm. veci, aby som bol ja lepší. Keby som chodil na kurz fotografie, tak som jak Nikodým a mám výstavu fotografie, alebo peternať. Keby som si kúpil gitaru, tak som gitarista. Mm -hmm. Vieš, že to bolo... Mm -hmm. Ja som to mal zrátané vo februári, som tomu venoval 300 hodín. To, že... to je To je riadna drina. A to potom, prečo to tí ľudia vlastne vyzerajú, že vedia tancovať. No, nie, to akože, akože, ako ťa to pohltí. A samozrejme, to sú veci typu, keď ti povie, že... Uh ideš merať kostým a dajú ti, že je tu muž 45+. Potom zistíš, že prečo máš takú hudbu, že pre koho si cieľovka, lebo to celé zapadá ten program, vieš. Nie. vieš a, a zrazu je to, že keď sa tam dostaneš a, a to pochopíš, tak je to, je to fajn. Čiže ty si nevyberáš v pesničky? Nie. No, nie, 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 nevyberáš. Chcel. To máš v zmluve. No, počuj, ale chlapovi z rádia povedia, že nevyberáš si pesnička, ty si, že... To je také, no. A komu inému, ak nie človeku z rádia, že vybrať no. pesničku? Tak ja mám one, ja tam svoj playlist. Playlist, je. Keď si ma oslovili jeden deň, a ja na druhý deň som mal 14 skladeb. To mu verno. Mal som 4 verzie rumby, 5 verzií tanga. <laughs> Všetko. I am list. Porsche without brakes. Ja. No. Tretie kolo, prišlo malo ja SMS, kde domov. Mm. Ale, ale je to akože brutálny update v živote kvôli jednej veci. Mákaj na sebe. Mm -hmm. A neopúšťaj sa, lebo už je akože... Povedzme, že ja mám bližšie k dôchodku ako k začiatku práce nejakej, že, že neopúšťa sa. Že, že, že byť činorodý. Lebo v tom rádiu už to bola taká rutina, už to je také... Mm -hmm. A toto je aj také, že... Čo si nové. Úplne nové, úplne iné. A mňa napríklad žena nevidela tancovať. Ja som tancoval folklór a prvýkrát ma videla, no bolo to 10 rokov potom, čo som prestal tancovať. Uh -huh. Som ich vzal na výročie a bolo, že... To vážne? No. A to bolo také, že nevideli ťa. Sú také. Aj moje ženy sa to páči, keď tancujem. Ja videla vlastne Juka... No, svadobný tanec, pokiaľ nerátame. Ten je svadobný tanec, nerátaj. Bola to pekné aj tuda. Áno, áno, áno. Bolo to veľmi krásne. by som to tancom. Bolo to veľmi... Kámo, každá jedna jazzbaletová učiteľka by ti povedala, že takú šajbu teraz o tom, ako... C, jedna... Marta Graham by odpadla. Jo, tak, presne. Všetky tieto pečiva. Hm. A citrony, Lebo limon bola ešte taká ďalšia, ktorá... Ach, jaj. Dobre, Môžeme končiť. Je to všetko? Pustíme Asi. ti. Není ani zďaleka. Ja som chcel strašne veľa vecí ešte o, o tom, ako vlastne v rádiu, čo sa robí. Ako veľmi si zviazaný. Ako, veľmi, ako si môžeš čo povedať. Či sa to mení. Aká je, ti, aká je... V krátkosti. Hm? Sú také silné pravidlá a sú určené mantinely, že priestor medzi tým je brutálna sloboda. V momente, keď prekročíš, máš nejaký problém, ale teraz je ťažko. To už je to konkrétne veci, že v Ale ten pocit slobody, že tým, medzi tými mantinelmi, že môžem povedať všetko a urobiť všetko, je brutálny a dáva ti oveľa viac odvahy hovoriť a rozprávať tie veci. Lebo vieš, že môže. Lebo tak, môže. To, ale je to, že normálne o mantineloch, ktoré sme sa učili krásne. a je to super v tom, že tie mantinely vôbec nemusia byť obmedzujúce. Ale to sú veci sú typu... Určujúce. Nemôžeš povedať značku a povieš značku, ale nesmieš povedať tomu kvalitu. Uh -huh. Alebo že nebudeš hovoriť padol nám tu mikrofón, lebo to už nezaujíma ľudí, Jasne. že myslíš na toho poslucháča a posu, počúvať sa seba z rády, ako by to mohlo znieť. Aby, keď sa my dvaja strašne bavíme, aby človek, ktorý nie je súčasťou telefóna, toho to bavilo tiež. Mm -hmm. Že taký Jasne. vytváranie tr, trianglov takýchto, takže, takže tak. Čiže silné pravidlá a sloboda medzi tým je brutálna. Okay. Hudbu neriešim. A zmenilo sa to tým, že vlastne došiel tento korporát a už sú takto presne určené pravidlá, že tá šedá zóna... No, Chápem. Vieš, to čo? skorporátenie a zadanie tých systémov a procesov to urobilo lepšie? V určitom smere e, si sa stal zrozumiteľnejší tomu svojmu poslucháčovi. Nebol si uzavretý do seba. Na druhej strane... E, vždy to je lokal, global, lokal, global, lokal, global a teraz to je zase ide, že do lokálu a že nevšetky americké a nemecké veci pasujú na Slovensko. Mm -hmm. A druhá vec je, je to aj s rastom hudby. Pretože keď som išiel do fanrádia, prichádzal do fanrádia a prichádzali táslerovci, IMT Smile ako príklad kapely, ktorá pochádza z malého rádia. Ja som ich na, zažil na začiatku, mm -hmm. prvé koncerty Bageta Cestiak a zažil som ich v momente, keď nastúpili na tú globálnu. Mm -hmm. A teraz v tej špici globálnosti neprichádzal nikto z regiónu. Ani moderátorský. Ja som 19 rokov vo fan rádiu, Posledná generácia moderátorov sú tam 4 roky. Medzi tým je Gap. A to istý sa deje s kapelami. Neboli malé rády, alebo všetko zjedlo veľké rády, ako zmopolitné. Ale... A nevznikali malí moderátori, aby mohli byť väčší. Nevznikali malé kapely, aby mohli byť väčšie mm -hmm. do rádia. Čiže, čiže tak to nejako nefungovalo a, a, a tak sa to strieda a mení. Krásna odpoveď. Krásna odpoveď. A nevidíš ty takto, že teraz, ak prišla doba podcastov, jak to vy v rádiu vnímate, že teraz vlastne každý vám fušuje do remesla? Ja, ja nesúhlasím s môjim vedením. Ja si myslím, že podcast je rádio v roku 2023. Čo, mm -hmm. to, je, čo? Lebo aj pán Mercedes uh, urobil pre svoju teda uh. otec Mercedes Karl Benz urobil uh. pre svoju ženu a dceru auto a aj dnes existuje Tesla auto stále sú to dve auta ale je uh. to úplne čo iné čo podcast pre mňa je rádio 21. storočia uh -huh. a teraz rádiovci to nepríjmu lebo sa hrajú že ich relácie sú podcasty ale v podstate podcast je rádio a to že to môže robiť každý je super kvôli dvom veciam lebo je sloboda a to nie je samozrejme. A po druhé, môžeš si vybrať. Mm -hmm. To je celé. Amen. A ešte stále nie je dosť. Ano. Pokiaľ teraz máš chuť urobiť podcast a nie si si istý, či máš, urobno. urob ho. Urob, no, ja urob ho, ho ešte stále nie je dosť. A keď ti bude uh, Luživčák spolu so, so Zimnikovalom, lebo ja som v podstate Luživčák je Zimnikoval, vieš. Uh -huh. Zimnikoval. Tak, a budú ti do toho pindať, že takto rob alebo nerob, nepočúvaj, rob nie, si podľa nie, seba. Uh -huh, presne tak. Hej, už chyba potom len registrovať sa na ministerstvo kultúry a do registra verejného sektora a platiť 1500 eur ročne pomaly. Tej, ako... Áno, áno, tak sú to takéto veci, no. Ja odmietam túto. Ja nebudem sa nejakých komisí unúvať o to, aby ja som si mohol túto robiť Ale za svoje prachy, svoje veci, motherfuckers. Ako máš veľkosť trička? Čo ti dám? Ja som XL. Dobre. Alebo 2XL. Ďakujem pekne. Ďakujeme ti, pane, veľmi za návštevu. Ďakujem. Práď. Bolo to krásne.